dobrý večer, priatelia. Začali by sme. Dovolte, aby som vás privítal na diskusii gruzínskou medzi Ruskom a Západom, ktorá je venovaná parlamentným voľbám, ktoré sa Gruzínsku uskutočnia už najbližšiu sobotu. Hovoriť o nich a o ich súvislostiach a o gruzínskej aktuálnej situácii budeme našimi hostiami. S Borisom Strečanským, ktorý od roku 2021 pôsobí v Gruzínsku ako rozvojový pracovník Invest Management Institute so zameraním na občiansku spoločnosť. Ja sa s Borisom poznám teda už roky, budem z lídrov študentského hnutia, pôsobil v rôznych vývojových organizáciách, aj teda pôsobí centrum pro filantropiu, veruje sa, ako to mám súvisiaci so životným prostredím, tak s neziskovými organizáciami. A druhý našim hostom je pán Jan Cindel, riaditeľ think tanku Strategic Analysis, ktorý sa dlhodobo venuje krajinám Kaukazu, Balkánu a postsovietskému priestoru. V minulosti pôsobil na aj na ministerstvo obrany, aj v Globseku a venoval sa viacerým projektom zameraný na tieto krajiny a tiež pomerne často bol aj v Gruzínsku a ak sledujete, čo sa v slovenských médiách píše napríklad v Gruzínsku a ak sa tu niekto zo Slovenska vyjadruje, tak je to práve on. Boris tiež je už teraz na Slovensku, už nie v Gruzínsku, ale myslím si, že pred pár mesiacmi sme sa stretli na proteste pred gruzínskou ambasádou v súvislosti so schvaľovaním zákona o milovládkach, takzvaný zahraničný agent po ruskom vzore, kde Gruzínsku sa vtedy ešte iba teda pokúšali a aj pár na ľudí na Slovensku proti tomu protestovali. Takže asi by sme ťažko hľadali na Slovensku ľudí, ktorí majú väčší prehľad na situáciu v Gruzínsku a sú ochotní sa podeliť so svojimi vedomostiami a skúsenostiami. Dnešnú akciu organizujú tri inštitúty, konzervatívny inštitút, ktorý zastupil mňa ako moderátor, Ukrajinský inštitút, ktorý nám poskytol svoje priestory na to, aby sme sa tu mohli stretnúť a ktoré bude tiež táto téma blízka, lebo aj Ukrajina a Gruzínsku majú k sebe blízko a konečne inštitút verejnej otázky. Zvolili sme si túto tému, pretože sa nám zdalo, že to, aké dôležité sú nadchádzajúce voľby v Gruzínsku, sprevádza na Slovensku pomerne veľké ticho, pomerne málo sa o tom hovorí, tak sme sa rozhodli, že pokúsime sa aspoň z časti to ticho zaplniť nejakými informáciami a diskusiou s ľuďmi, ktorí majú k tomu čo povedať. Naša diskusia bude trvať zhruba 2 hodiny. V prvej časti sa budem pýtať ja a potom dostanete priestor na otázky aj vy, pokiaľ budete mať záujem. Diskusia sa nahráva, bude zverejnený aj záznam, ktorý bude zverejnený. A ešte by som vás poprosil, že pokiaľ ste sa nezapísali do prezenčnej listiny, aby ste tak urobili pri úvode. Takže začneme a ja by som na úvod trochu útočil od Gruzínska, pretože včera sa konali voľby v inej postsovietskej republike, v Moldavsku, boli to parlamentné voľby, ale prezidentské, ale sú tam teda viaceré podobnosti, zároveň sa tam konalo referendum, ktoré malo zakotviť tie integračné ambície Moldavska do západných štruktúr, na to Európskej únie konkrétne, do Moldavskej ústavy. Dopadlo to veľmi tesne, bolo to veľmi, veľmi dramatické a očakávali sa asi aj iné výsledky. Tak moja prvá otázka asi bude smerovať skôr na pána Cindela, ale to boli spokojní sa viedli k tomu, ak chceš aj ty. Čo sa v tom Gruzínsku včera vlastne odtiaľ, Moldavsku, pardon, a o čom sa rozhodovalo a ako
Polsku, boli včera prezidentské voľby, prvé kolo prezidentských volieb a súvisiace s tým bolo vypísané referendum o tom, či do ústavy Moldavska má byť zavedená zmienka o tom, že strategickým cieľom Moldavska je vstup krajiny do Európskej únie. Čiže v podstate toto boli také dva paralelné procesy, ktoré sa včera v Moldavsku, paralelné politické procesy, ktoré sa v Moldavsku diali. Výsledky sú, čo sa týka prezidentských volieb, menej prekvapivé. Tam zvíťazila súčasná prezidentka Maja Sandu, ktorá obhajuje pozíciu prezidentky proeurópskej a prozápadnej a proeurópskej. Na druhom mieste skončil Aleksandr Stojanoglo, ktorý zastupuje skôr tie proruské alebo neproeurópske prúdy moldavskej politiky. Ten rozdiel je pomerne tesný, druhé kolo bude ešte naozaj zaujímavé, pretože prezidentka Maja Sandu musí rátať s tým, že väčšina kandidátov, ktorí sa nedostali do druhého kola, medzi nimi mnohí silne proruskí, vyjadria podporu práve Stojanoglovi a to druhé kolo môže byť ešte veľmi napínavé. Čo je možno zaujímavejšie, je práve to referendum o tých ústavných zmenách. To referendum bolo iniciované práve prezidentkou Majou Sandu. Jej cieľom bolo mobilizovať svojich voličov, aby prišli k tým prezidentským voľbám, pretože jeden z tých takých tých hlavných leitmotívov, ktoré Maja Sandu sa snaží v podstate v rámci toho svojho prezidentského mandátu presadzovať, je samozrejme orientácia Moldavska na Európsku úniu a má pomerne silný zahranično-politický program. Čiže snažila sa kapitalizovať na tom svojom zahranično-politickom programe orientácie na Európsku úniu. Moldavsko dostal kandidátsky status, začalo rokovania o vstupe do Európskej únie začiatkom tohto leta, čiže snažil sa využiť ten politický kapitál aj takýmto spôsobom mobilizovať svojich voličov. Zdá sa, že tento politický kalkul nie celkom vyšiel. Áno, veľmi tesne prešlo to referendum, za prvé je platné, za druhé zdá sa, že za bol viac účastníkov referenda ako proti, ale ten rozdiel je naozaj veľmi tesný. A to znamená, že ten tábor, ktorý hlasoval za to, aby Moldavsko v podstate sa neusilovalo členstvo v Európskej únii, tak ten je silný, mobilizovaný a dokázali zmobilizovať takúto v podstate odozvu. Čiže to druhé kolo je naozaj veľmi zaujímavé. Prečo došlo k takémuto vývoju? Jednak je tá mobilizácia opozície, proruskej opozície, ktorým sa podarilo prísť v dostatočný počtok volebných urnám a hlasovať proti členstvu Moldavska v Európskej únii, respektíve proti tej ústavnej zmene. Na jednej strane, na druhej strane je to aj taký nejaký signál voličov Maji Sandu, že v tých ostatných otázkach, ktoré sa týkajú domácej politiky, to nie je celkom OK. Bohužiaľ, v Moldavsku tá ekonomická situácia, sociálna situácia sa nezlepšuje. Sú tam určité deficiencie v oblasti reforiem, ktoré sú očakávané aj zo strany Európskej únie. A bohužiaľ, objavili sa aj prípady korupcie, čo voliči Maje Sandu, v podstate, keď ju volili, respektíve jej stranu PAS, keď volili pred 4 rokmi, tak očakávali, že tie časy, ktoré tam boli predtým rozdelenie medzi oligarchov a korupcia, že tie pochovali v minulosti a že teraz tam bude nejaký proeurópsky trend, nejaké európske štandardy. Čiže ja to čítam aj takýmto spôsobom, že je taký zvinutý prst v podstate v súčasnej vláde, že musí pridať v podstate v tej politickej práci voči svojmu obyvateľstvu. Na budúci rok v júni, polovici roka a budúceho roka sa budú konať parlamentné voľby, tie budú ešte dôležitejšie v Moldavsku, lebo tam reálne hrozí, že sa môžu vrátiť k moci v podstate proruskí socialisti, respektíve koalícia stran, ktorá je napojená Rusku. Je to
naozaj tak, že ten výsledok nie, na ktorý tí ľudí, ktorí hlasovali nie v referende, a ktorý bola takmer polovica, až pri sčítavaní posledných percent, vlastne sa to preklopilo, lebo dlho to podľa sčítania vyzeralo, že tábor nie zvíťazí, tak to nie znamená nie členstvo Európskej únie, alebo nie je zakotvený tej ambícii byť členom Európskej únie do ústavy, lebo myslím, že aj niektorí z tých kritikov, ktorí teda hovorili, že nie, netvrdili, že sú proti členstvu Európskej únie, ale sú proti tomu, aby sa to zakotvilo. Áno, presne tak. V podstate to nie je tomu tie zmene v ústave Moldavska. Ono to vo svojej podstate toho moc nezmení. Napríklad Gruzínsko to má v ústave, že budeme členom NATO a Európskej únie, aby toho súčasná vláda teda robí to, čo robí. Takže nie je to nejaké to závradlie, nejaký ten guardrail, ktorý by držal tých volených predstaviteľov s tým smerom k Európskej únii. A takisto, preto som aj spomenul, že to je taký varovný prst, mají sa že niektorí jej voliči, ktorí možno, že volili pred 5 roky, že teraz 4 roky, pardon, teraz možno nevolili, neprišli k tomu referendu a preto dopadlo tak, ako to dopadlo. Čiže je tam taký politický odkaz. Ovplyvňuje to nejako ďalej ten integračný vývoj, alebo dôležitejšie bude to znamená, ako dopadne druhé kolo a ako dopadne prvé kolo? Tak dôležité bude v prvom rade, ako dopadne druhé kolo, že či sa podarí pravúskému, teda Stojanov o sebe hovorí, že jeho zahraničná politika bude na všetky svetové strany, to je teraz také populárne, ale tým, že on je aktuálne zhruba 13-14% za Majo Sandu, to znamená, bude potrebovať podporovať tých hardcore, tých tvrdých proruských voličov, to znamená, aj on bude musieť zmeniť určitým spôsobom tú retoriku, bude sa musieť nastaviť na tých voličov, ktorých chce osloviť, a samozrejme osloviť na tých proruských. On sám je etnický Gagauz, vieme, že Gagauzsko je pomerne silne proruské, čiže bude pracovať aj s týmito témami, to pokladám. No a v budúci rok to bude naozaj záležať na tom, či sa podarí, či pasí nejakým spôsobom na poslednú chvíľu presvedčiť tých svojich voličov, že nerobia to až tak zle, že sú kompetentnejší, než sú aktuálne vnímaní. A tie pro-európske sily, že dokážu udržať tú vládu, ale je tam reálna možnosť aj, že sa to otočí a potom by potenciálny prezident mohol mať k dispozícii aj pro-ruskú vládu, čiže už potom by sme sa naozaj bavili o vážnejšom scenáriu, čo sa týka takého nejakého geopolitického, nejaké tie geopolitické zmeny v Moldavsku. A posledná tá vec v súvislosti s Moldavskom, ako sa tam prejavilo zasahovanie zo strany Ruska alebo dezinformácie? Ja som teraz zachytil takú správu, kde som mal silný pocit deja vu, keď bola súčasná prezidentka upinovaná z toho, že chce zatiahnuť Moldavsko do vojny na Ukrajine, čo je niečo teda veľmi podobné alebo až identické, ako robil súčasný prezident Peter Pellegrini v rámci kampani proti Ivanovi Korčokovi. A na druhej strane som ale teda zachytil až informácie o tom, že predstaviteľe súčasnej vlády tvrdia, že dochádzalo k podplácaniu voličov, čo je zase niečo také, čo u nás takto explicitne zatiaľ vo vzťahu takýmto voľbám na fabulované nebolo. Áno, ten ruský faktor, respektíve spôsob ovplyvňovania je tam významný. Tak ako ste spomínali, vláda tvrdí, že ruské opozičné skupiny, respektívne aktivisti, ktorí sú napojení na oligarchov a politikov, ktorí aktuálne žijú v Rusku, napríklad Ilan Shor, proti ktorému je v Moldavsku vedené trestné stíhanie, ktorý ušiel do Moskvy a on financuje z Moskvy niekoľko médií a niekoľko, nazviem to médií, ktoré v podstate využívajú tie proruské narratívy, tak ako ste spomenuli, hlavný narratív týchto volieb bol aj ten, že ak volíte
v referende za, tak v podstate volíte ako keby vojnu s Ruskom. Hej, to bol ten základný narratív, hra na tie, základné, naozaj tie základné pudy, strach, hej, že zastrašiť ľudí, aby nehlasovali. Ale boli tam samozrejme aj iné narratívy, samozrejme argumentoval sa dekadentno Európskou úniou, LGBTI, teda politikami a témami. Významným spôsobom sa do kampane zapojila aj moldavská ortodoxná cirkev, ktorá je teda napojená aj na Moskvu, ktorá hovorila o tom, že v prípade členstva Moldavska v Európskej únii budú sa zatvárať chrámy a kláštory, pozrite sa na Ukrajinu, ktorí sa odtrhli od Moskvy, hej, čiže pracovali s rôznymi tými narratívmi. Ten narratív podplácania voličov moldavské bezpečnostné zložky, policia, šéf policie to tvrdil, že teda dochádzalo aj do slova kupovania hlasov. Ťažko to je zhodnotiť odtiaľto z Bratislavy, ale vzhľadom na životnú úroveň, Moldavsku ako jednej z najchodobnejších krajín Európy, tak je možné, že aj toto prispelo k tomu celkovému výsledku. Dobre, poďme teraz z Moldavska do Tuzinska, kým prejdeme k voľbám a aktuálnej politickej situácii, tak skúsme si niečo povedať o tom, v akej situácii sa vlastne nachádza Gruzínsko a aký vývoj prešiel za to obdobie, čo znovu získalo nezávislosť po rozpade Sovietskeho zväzu, lebo tak bežný človek na Slovensku asi vie, že Gruzínsko sa nachádza na Kaukáze, bolo súčasťou Ruskej ríše a potom Sovietskeho zväzu. Čo odtiaľ pochádza Stalin, Beria, ale aj Gorbačov minister zahraničných vecí Eduard Ševardnadze, ale nejaké hlbšie vedomosti asi nemáme a chceme pochopiť tú situáciu dnes, tak čo sa tam vlastne dôležité udialo za tých 33 rokov od získania nezávislosti? Toto je taká, dobrý deň ešte raz. Toto je otázka veľmi, môže byť veľmi obsiahla, ale sa nám môžem aj stručnejšie odpovedať, poprosím kolegov, aby ma doplnil. A ak by som to mal nejak naškrtnúť, tak moje nejaké povedomie o Gruzínsku je formované poznaním, že je to nesmierne rôznorodá krajina, či už etnicky, tak aj politicky. Zároveň je, keď sme sa tu rozprávali teraz o Moldavsku, je to veľmi dobrý akýsi protipol, kde môžeme aj to isté miery porovnávať rozdielnosti a podobné stránky, tak krajín, ktoré sú pred vstupovom procese alebo kandidátskymi krajinami bývalého teda Sovietskeho zväzu. A druhé také dôležité, čo je pre mňa, ako vnímam Gruzínsko, je, že ono prešlo za tých posledných 35 rokov veľmi turbulentným vývojom a ten vývoj predovšetkým bol definovaný občianskou vojnou, ktorá vlastne hneď od vzniku samostatného Gruzínska, oddelenia sa od Sovietskeho zväzu, trvala 2 roky a prebiehala jednak v Južnom Osetsku a jednak v Abcházsku. To obdobie zanechalo veľmi hlbokú stopu v mysliach ľudí a aj v kolektívnej pamäti. A jednak bola veľmi veľká vnútorná migrácia. Vyše 500 tisíc obyvateľov gruzínskeho pôvodu bolo vnútorne vysídlených v rámci Gruzínska, ale zároveň to bolo aj obdobie tých raných 90. rokov, kedy vlastne dochádzalo aj k akémusi, okrem tej turbulencie občianskej vojny, aj veľkému ako keby rozpadu tých posovietských inštitúcií a v podstate nástupu akejsi anomie. V období 90. rokov vlastne mala spodobu takéto inštitucionálnej anomie, ktorá bola neskôr vystriedaná vládou rôznych gangov a mafiánskych klánov. Teraz hovorím takým ľudovým jazykom, samozrejme ten štát nejako fungoval po občianskej vojne pod samozrejme patronátom Moskvy,
ktorá v podstate sa stala aj garantom alebo toho urovnania, ktoré samozrejme nikdy nebolo úplné. A Moskva teda pôsobila aj jednak ako aktér tej občianskej vojny, ale aj zároveň ako mierotvorca. A toto trvalo až do 2003. roku, kedy vlastne sme o Gruzínsku počuli v kontexte revolúcie ruží, a vtedy sa objavilo meno Saakašvili. Dovtedy bolo Gruzínsko identifikované so svojím vodcom Eduardom Ševardnadze, ktorý bol bývalý minister zahraničných vecí tom konca Sovietskeho zväzu. A po tých turbulenciách 90. rokov sa stal, vlastne vyviedol to Gruzínsko ako keby z toho chaosu, ale tým spôsobom, že vlastne utvoril akúsi, a by som povedal, nie, také prímerie s klanmi, ktoré ovládali ten štát, a teda aj jednotlivé regióny a inštitúcie. A teda, ale zároveň udržal akýsi základný spoločenský zmier a to vlastne už sa rozvíjalo do podoby, ktorá bola neudržateľná, teda nezachádzam do detailov, a v 2003. roku sme počuli revolúciu ruží, v ktorých symbolicky Michal Saakašvili nesený ako keby davom protestujúcich ľudí voči vláde Ševardnadzeho v tom čase, vystriedal Ševardnadzeho vo funkcii a boli zvolené predčasné voľby a tak ďalej, ale tie ruže sa stali symbolom a preto to bola revolúcia ruží, a odtedy ako keby došlo k prekvapeniu a Gruzinsko sa vrhlo do reforiem a do dobiehania toho zaostávania a započalo veľké trhové aj demokratické inštitucionálne reformy. A odtedy je Gruzinsko vnímané v takom našom európskom povedomí ako taký premiant a aj zároveň krajina od Južného Kaukazu, ktorej sa darí a ktorá sa usiluje dobehnúť a rozvíjať sa a teda prozápadným smerom. A má tú ambíciu ako zaradiť sa do skupiny krajín stabilizovaných, trhových, demokratických. No a to sa teraz, tento obraz sa mieša s tým, čo dnes vidíme a čo vnímame, a z toho vyplýva veľa takých nejasností, že ako je to možné, že to Gruzínsko v podstate išlo správnym smerom a čo sa tam teraz za tých 10, alebo nie 20 rokov stalo, že ako je to možné, takýto obraz. No a tu už by sme išli do tých posledných 20 rokov a tam, čo je dôležité, čo nastalo v 2008, 5-dňová vojna, augustová vojna, ktoré vlastne došlo k eskalácii toho zamrznutého konfliktu v Južnom Osetsku a Abcházsku. Vysoká intervencia z Ruska, ktoré de facto keby narušilo územnú integritu, hranice a stalo sa garantom do istej miery nezávislosti týchto odtrhnutých regiónov alebo odtrhnutých celkov Gruzínska. A ten konflikt tam zostal takto zamrznutý, ale tá 5-dňová vojna je veľkou traumou, ktoré opäť žije v gruzínskej pamäti, a preto Rusko ako veľký sused, severný sused, o ňom hovoria, je fundamentálnym faktorom určujúcim povahu gruzínskeho verejného diskurzu aj vnútornej politiky, aj zahraničnej politiky, myslím si dovolím povedať. Ale samozrejme, dejiny sú dlhšie než posledných 35 rokov, ale toto je taký môj pohľad na kľúčové obdobia gruzínskych dejín po nadobudnutí nezávislosti. Áno, môžem doplniť. Veľmi dobre zhrnutie tých prvotných fáz nezávislosti až po príchod Saakašviliho. Saakašvili v podstate nasmeroval Gruzínsko smerom Európskej únie a začal taký ten skokové zmeny v spoločnosti, nebolo to len v zahraničnej politike, bolo to aj nastavenie takého určiteho libertariánskeho prístupu k ekonomike, k sociálnym veciam a podobne, k štátu. A v počiatku teda to fungovalo, podarilo sa meniť tú krajinu. Ale jeden z hlavných problémov, ktorým Gruzínsko čelilo v roku 2003, bola korupcia, ale to bola naozaj extrémna korupcia. A tak ako spomínal pán Dostal, tá vláda doslova vláda dejinou, kde v podstate nejaké zločinecké skupiny si medzi sebou rozdelili určité teritória a určite ľudia sa báli o svoju bezpečnosť. Saakašvili s tým spravil
rázny koniec, títo tzv. Vory v zákone, ak sa im hovorí, dostať na výber, buď odídu alebo pôjdu do väzenia. Väčšina z nich si vybrala odchod, takže odišli do Ruska. A tí, ktorí zostali, tak tí skončili vo väzení. A všeobecne ten systém sa opieral taký pevnejší súdny systém a striktnejšie trestné zákony. Čiže Gruzínsko v roku 2012, do ktorého by som sa teraz chcel posunúť, tak malo jednu z najväčších populácií vo väzniciach per capita, prepočte na obyvateľov, práve kvôli tým dosť prísnym pravidlám. No a po čase Saakašvili teda spravil množstvo reforiem, nasmeroval tú krajinu niekam úplne iná, modernizácia a tak ďalej, ale po čase aj tá jeho vláda začala vykazovať určité problematické črty. Bohužiaľ, obklopil sa niektorými ľuďmi, ktorým príliš veľa moci v rukách zachutilo a v podstate otočili tie niektoré, by sa to nazvalo, moderné výdobytky proti obyvateľom a naozaj dochádzalo až k zneužívaniu aj trestného systému, súdneho systému a vytvorila sa určitá vrstva beztrestných, nedotknutelných ľudí, ktorí bohatli takisto a ľuďom sa samozrejme nepáčilo, preto došla taká ako keby druhá, aj keď nie revolúcia, ale voľby v 2012, kedy sa z pozadia, s tieňom vynorila postava, až mýtická postava Bidzina Ivanišvili, vtedy najbohatší Gruzinec v svete, s majetkom, ktorý nadobudol podozrivým spôsobom 90. rokov v Rusku, vtedy to ešte nebolo nejaký taký red light, lebo mnohí ľudia chceli zmenu, politickú zmenu, a k tej politickej zmene došlo. A tento oligarcha v podstate svojou autoritou podporil politickú stranu, ktorá sa sformovala Gruzínsky sen a okolo nej sa sformovala koalícia, široká koalícia, naozaj široká koalícia, Gruzínsky sen, ktorá zahŕňala v podstate od republikánskych konzervatívcov cez stredových liberálov až po ultrakonzervatívcov nacionalistov, čiže všetci, ktorí boli proti Saakašvilim, tak by sa zjednotili do takej širokej koalícii Gruzínsky sen. A táto vyhrala v 2012, došlo k prvej mierovej tranzícii moci v Gruzínsku, Saakašvili uznal porážku, Gruzínsky sen, vtedy to bola koalícia, prebrala vládu a následne v roku 2013 Gruzínsky sen zvíťazil aj v prezidentských voľbách a Saakašvili, ktorý odišiel na Ukrajinu, pretože bol proti nemu uvedené niekoľko trestných stíhaní, bol tam nejaké podozrenia, ktoré boli vznesené vtedajšími gruzínskymi orgánmi, čiže došlo v podstate k takej politickej výmene. Spočiatku, ako som spomínal, bola to široká koalícia od ľava do prava cez až po naozaj trochu obskúrne postavičky na extrémnej pravici. Tá samozrejme nemohla toho vydržať. Počase sa postupne odpadávali jednotlivé politické subjekty z tejto koalície, až sa to vykryštalizovalo v podstate do tej strany Gruzínsky sen, ktorý máme pri moci teraz, ktorá teraz je vládne v podstate ako samostrana. Vo voľbách 2020, čiže postupne sa z tej koalície menilo na tú jednu stranu, a to tým, že ten gruzínsky sen a takéto hlavné jadro toho gruzínskeho sa postupne prenikalo do jednotlivých tých odvetví a do tých politických tém a preberalo tú voličskú základňu, budovalo si v podstate prostredníctvom administratívnych prostriedkov, si budovalo taký systém takých tých vzťahov nadriadených a podriadených. V Gruzínsku má veľmi veľký štátny sektor stále. Množstvo ľudí je zamestnaných štátnom sektore, tí sú potom kontrolovaní prostredníctvom tých administratívnych prostriedkov. No a proste takto si tú moc upevnil gruzínsky sen. No a po 12 rokoch pri moci, no 12, aj opäť sa zase prejavili niektoré negatívne črty, ktoré sa objavovali, opäť sa vracia oligarchizácia, opäť sa vracia korupcia,
zhoršuje sa bezpečnostná situácia aj na uliciach. Gruzínsky sen sa to snažil ekonomickú stabilitu riešiť aj tým, že sa otváral viacej Rusku. Tí oligarchovia, ktorí v podstate podporovali gruzínsky sen, tak mnohí z nich mali a stále majú biznis buď s Ruskom, buď Ruska predávajú tovary a služby, alebo v minulosti zarobili nemalé prostriedky v Rusku. Čiže postupne začali otvárať Gruzínsko Rusku, Rusko im na oplátku zrušilo napríklad víza, to znamená, Gruzínci môžu cestovať bez víz do Ruska. No a po tom, čo Rusko napadlo Ukrajinu vo februári 2022, tak gruzínsky sen sa postavil tak nejak bokom a odtedy presadzuje takú trochu až paranoidnú politiku, aby sme neotvorili druhý front. Je to ich narratív. Nedovolíme otvoriť alebo spraviť z Gruzínska druhý front proti Rusku, nedovolíme, aby Gruzínsko bolo zaťahnuté do vojny a v tomto ohľade spravilo na posledné tie 2,5 roka spravil Gruzínsky sen naozaj veľké ústupky Rusku, vplyvu Ruska. Zároveň je potrebné zdôrazniť, že Rusko je susedom Gruzínska, severným susedom, to znamená geopolitika to proste nepustí. Do Gruzínska prišlo okolo 200 až 300 tisíc Rusov, ktorí utekali pred mobilizáciou a tak ďalej. Na jednej strane bol to príspevok pre gruzínsku ekonomiku, na druhej strane to spôsobuje samozrejme určité bezpečnostné rizika, taktiež to je veľký tlak na infláciu, veľký tlak na ubytovacie kapacity. Ceny v Tbilisi vyskočili za posledné 3 roky to niekoľkonásobne, čiže samozrejme platy obyvateľov až tak neposkočili, čiže je tam ten sociálny tlak. No, čiže kopie sa tam viaceré problémy, no a dostaneme sa v podstate tam, kde sme a o čom budeme teraz diskutovať, teda kde sa stojíme pred tými voľbami a ako je tá šachovnica rozložená pred tými voľbami. Na to som sa chcel tiež spýtať, že aký je vzťah Gruzínska a Gruzíncov v Rusku. My sme tam boli pred rokom na dovolenke a spolu ukrajinských vládok ako tam na Slovensku sme nezažili na druhej strane. Je tam plno Rusov, keď sa chcete dohovoriť aj s miestnymi, tak skôr po rusky ako po anglicky. Ako to tam vníma tamojšia spoločnosť? Aj ten konflikt na Ukrajine, aj postavenie Ruska, napríklad vzhľadom na okupáciu Abcházska, Južného Osetska, alebo teda na odtrhnutie pod ruským vplyvom. To je taký trochu paradox, že drvivá väčšina Gruzíncov si praje vstup do Európskej únie podľa prieskumov až 86%, čo je oveľa viac napríklad kvôli tomu Moldavsku. Čiže naozaj tá proeurópskosť Gruzíncov je naozaj európska. Môžeme samozrejme debatovať o tom, že prečo sú tie dôvody. Také vysoké podpory členstva Gruzínska v Európskej únie, samozrejme hlavne ekonomické a Európsku úniu sa spájajú s nejakým vyšším životným štandardom, ekonomickým benefitom a tak ďalej. To je na jednej strane, ale na druhej strane sú to aj tie hodnoty a naozaj tá skúsenosť toho roku 2008, kedy v podstate ruské vojska okupovali význam, v podstate preťali Gruzínsko na polovicu. Tá diaľnica, ktorá spája Tbilisi s západom krajiny, bola proste preťatá, tá krajina bola na chvíľu paralizovaná a pre mnohých to je samozrejme doteraz trauma. Mnohí stratili domovy, je tam množstvo ľudí, ktorí sú vysídlení, nemôžu sa vrátiť do svojich domov v Južnom Osetsku a Abcházsku. Čiže to je ten jeden rozmer. Druhý rozmer je tá vláda, ktorá snaží sa, opäť tvrdí, že robí zahraničnú politiku na všetky svetové strany, ale stále ten východ nejak tam dominuje, nedá sa tomu nejako obrániť. Jednak otvorenie obchodu ruskému vývozu do Ruska, ale takisto aj Čína. Čína významným spôsobom investuje a buduje v Gruzínsku. Zase sú tam teraz významné investície do strany Číny. Podpísalo Gruzínsko v lani strategickú dohodu s Čínou o strategickom partnerstve, čiže tam ten východ je taký
trošku silnejúci. Čo sa týka Európskej únie, gruzínsky sen stále formálne hovorí, že sa usiluje o členstvo v Európskej únie, ale v ich poňatí, v ich pochopení Európska únia, to je Maďarsko, to je Orbán, to je iliberál, to sú liberálne demokracie. Takže tam by sme pochopili. Možno len doplnil to, áno, tá geopolitika, alebo tá geografia vlastne nepustí ten, tá hranica severná s Ruskom je historický fakt, ona ovplyvňovala dejiny Gruzínska ešte hlboko predtým, než sa stala súčasťou Sovietskeho zväzu a v podstate sú to, je to akýsi osudový vzťah. V 1783 roku bola podpísaná dohoda medzi, ochranná dohoda medzi gruzínskym kráľovstvom alebo kniežatstvom a ruským impériom, kde si vlastne gruzínsky kráľ zvolil radšej ochranu z tejto strany pred Osmanskou ríšou. A ono, táto väzba, ktorá najprv mala mať charakter akejsi gentlemanskej partnerskej dohody ochrany bez nejakého nároku aj na ovládnutie tej krajiny, tak ona postupne sa morfovala vlastne až do toho, že Ruské impérium povodilo vlastne Gruzínsko a stalo sa jeho akosi guberniou alebo vazalským štátom a neskôr ako súčasťou. A teda tam, čiže aj tie historické dôvody zohrávajú rolu v tom, že ako vnímajú ľudia, bežní ľudia Rusko. A oni ho vnímajú ako, áno, je to súčasť, je to krajina, s ktorou sme zviazaní historicky a teda máme s tým aj takéto aj skúsenosti z dávnejších dôb, ale zároveň ho nezmeníme. Proste tu sme, musíme s tým nejako žiť a potom prišlo obdobie po rozpade cárskeho impéria, Sovietský zväz, vo všetkom sa podarilo obsadiť Zakaukasko a teda pričleniť ho k Sovietskému zväzu a Gruzínsko sa stalo súčasťou neskôr ako jeden z takých konštitutívnych štátov Sovietskeho zväzu, republik Sovietskeho zväzu a tých 80 rokov opäť zanechalo istú stopu, ale zároveň aj znamenalo ekonomickú integráciu, znamenalo vnútornú migráciu, znamenalo kultúrne prepojenia. A toto všetko vlastne je dnes súčasťou vlastne Gruzínska. To sa nedá, tie deti sa nedajú zmeniť ani otrhnúť. A dnes vlastne, síce presné čísla nepoznáme, aspoň ja môžem, že budete vedieť, ale ja som zachytil číslo okolo 700 000 až 1 milión zmiešaných manželstiev alebo gruzínskeho pôvodu žijúcich v Rusku, čo teda sú ako keby prvá, druhá, tretia generácia od toho obdobia počas Sovietskeho zväzu, kde teda dochádzalo k akémusi aj zmiešavaniu a tým pádom veľa príslušníkov gruzínskych rodín žije aj v Rusku. Čiže zase na druhej strane nesmieme sa čudovať aj tomu, že tie vzťahy tam nejaké sú a oni budú, to sa nedá úplne otrhnúť. Ale samozrejme to prostredie vplýva na každého a to, čo sa deje v Rusku, vplýva aj na etnických príslušníkov iných národnosti, takže ich pohľady aj politické môžu byť rozdelené napríklad od svojej rodiny, ktorá žije v Gruzínsku. Stretol som sa so pár takýmito príkladmi a veľmi by vysvetľovali, aký veľký rozdiel a aký veľký vplyv má povedzme propaganda, ktorú zažívajú ich rodiny príslušníci, žijúci niekde v Vladikavkaze a oni sa samozrejme stretávajú, tie hranice sú priepustné, tam nie je problém a vidia, vnímajú ten veľký rozdiel, ako v inom svete vlastne žije ich bratranec alebo teta, alebo strýko a stoja preto príklad môže ako vlastne s tým narábať. Ale to sú aj hlboko ľudský rozmer, pretože tie rodiny, rodina je veľmi dôležitou ako súčasťou gruzínskej kultúry, samozrejme každej kultúry, ale gruzínskej kultúry určite a preto aj toto môže zohrávať samozrejme v tých rôznych postojoch. Ja mám nejaké prieskumy verejnej mienky, ktoré ale hovoria z hľadiska nejakej orientácie k gruzínskej verejnosti a to teraz nejako prepájam tvoje postoje o tom, že si udelil všade ukrajinské vlajky a napriek tomu, že Gruzínsko sa stalo dočasným domovom pre 200-300 tisíc ušlých Rusov, tak Gruzíni nemajú pochybnosti o tom, že kto spôsobil agresiu na Ukrajine a vojnu na Ukrajine. 80% ľudí alebo opytovaných má v tom veľmi jasno, že agresorom je Rusko.
číslo potom ani zo Slovenskou radšej nebude teda u vás. Zároveň má presne, ako povedal kolega, veľmi jasnú európsku orientáciu. Tam je ten konsenzus, ten beží, tam není žiadna debata o tom. A dokonca aj gruzínsky sen opakovane, keď má nejaké prejavy, tak nikdy nezabudne spomenúť svoju proeurópsku orientáciu. A samozrejme, že tie slova sú už neznímané v európskych kruhoch za falošné a za niehodné pozornosti, pretože to, čo rozhoduje, sú tie kroky a tie kroky, ktoré táto vláda pod vedením gruzínskeho sna robí, tak sú v priamom rozpore s ambíciou Gruzínska byť členom Európskej únie. Tiež treba povedať, že Gruzínsko je v roku 2013 kandidát. 2013 podpísalo dohodu o voľnom obchode a s Európskou úniou, podpísalo asociačnú dohodu, v 22. podalo prihlášku do Európskej únie už po nejakých 4-3 mesiacoch vojny, ktorá začala vo februári, myslím, že v máji, podalo tú prihlášku. Dokonca mu bol aj udelený kandidátsky status koncom minulého roka. Čiže tá trajektória európska, gruzínska je na tej povrchovej inštitucionálnej úrovni nespochybniteľná. Ono môže dokumentovať kroky, ktorými sa inštitucionálne pohybuje smerom k Európskej únii. Ale ten vývoj za posledné 2 roky ukazuje, že to je jedna tvár, ale potom je tá druhá tvár gruzínska. A to je to, čo vlastne metie a to, čo vlastne otvára tú otázku, že čo sa to tam vlastne deje, že ako je to možné. V tom je to rozdiel oproti Moldavsku, si to môžem povedať, kde to Moldavsko z môjho pozorovania nestojí vnútorne, alebo teda z hľadiska inštitúcií alebo vládnúcich elít pred v takejto, to nie je nejaká schizofrenická situácia, ale nekoná tak rozdielne oproti tomu, čo deklarujú. A práve ten rozpor medzi deklarovaným a tým skutočným je ten zásadný rozpor, ktorý nám hovorí niečo o dnešnom Gruzínsku. Niečo podstatné. Okrem tých ukrajinských vlajov sme to videli aj veľa európskych vlajov, teda vlajov Európskej únie, ktoré sú na verejných inštitúciách, čiže nie je nejaký prejav sympatii občanov v Európskej únie, ale na predlohu parlamentu je európska vlajka, čiže je to tam silne z hľadiska nejakého deklarovania, ale aká je teda tá druhá tvár gruzínska, o ktorej si hovoril, určite sme tu zachytili ten zákon, ktorý sa týkal mimovládnych organizácií, ktorý v podstate po ruskom vzore ich nutil označovať za nie za zahraničných agentov, myslím, príjimačov. Organizácie podporujúce zahraničný vplyv. Organizácie podporujúce zahraničný vplyv. Aké sú tie konkrétne kroky, ktoré vzdialujú Gruzínsko v Európskej únie? Môžem ja začať prípadne. Tie európske vlajky, to je veľmi zaujímavé, než to zaviedol Saakašvili. To bol jeden z tých krokov, akým spôsobom aj tak navonok dať vedieť, že sme za Európsku úniu. Takže pri každej štátnej inštitúcii, takto na Slovensku alebo v členskej krajine Európskej únie, štátna vlajka a potom vlajka Európskej únie. Čiže to sa začalo zo Saakašviliho a ešte stále to tak nejako zotrvačnosť, to tam zostáva nejako. Lebo áno, nominálne, ako spomínal kolega, ten gruzínsky sen stále tvrdí, že áno, my sme za členstvo v Európskej únie. Napríklad aj predvolebné billboardy, ktoré sú teraz po celom Gruzínsku, čo má gruzínsky sen, tak to logo gruzínskeho sna je také modro-žlté a z jednej strany je to logo a z druhej strany sú akože hviezdičky. Čiže akože aj tým voličom tak naznačujú, podsúvajú, že my sme za tú Európsku úniu. Ale teda v skutočnosti, keď aj majú niekto tie vyjadrenia a ako sa prejavujú, tak je to tá Európska únia, ktorú sa snaží Orbán a jeho podobný. Čiže to je ten jeden rozmer. Čo sa týka tej druhej tvári gruzínskeho sna, čo ste spomínali, ono sa to podľa mňa začalo niekedy počas tých predchádzajúcich volieb v roku 2020, pretože už tie voľby boli tak silne
po slovenskej by som to správne povedal, politicky contested, ale tak nejako spochybňované ten výsledok, že či nebol ovplyvňovaný práve týmto vládnou mocou prostredníctvom tých administratívnych prostriedkov a prostredníctvom takého neoficiálneho vplyvu. Opozícia potom následne bojkotovala výsledok tých volieb, nevstúpili do parlamentu, no a vtedy vstúpila na scénu Európska únia, ktorá spravila takú mediačnú rolu zohrala medzi opozíciou a vládou. V podstate podarilo sa presadiť kompromis v lete 2021, že áno, opozícia vstúpi do parlamentu, ak vládna strana spraví určité ústupky a ak voľby, ktoré budú v roku 2021 lokálne voľby, regionálne voľby, ak v nich dosiahne gruzínsky sen viac ako 41%, pretože v tých voľbách oni získali nejakých 48%, čo také dosť podozrivé, že dosť veľa, tak Európska únia dala takú podmienku, že ak to zopakujú ten volebný výsledok aj v lokálnych voľbách, tak potom asi pravdepodobne to teda je relevantné. No, gruzínsky sen ten výsledok spravil, bolo to nejakých 46% v tých lokálnych voľbách v roku 2021, ale ešte predtým oni od tej dohody s opozíciou odstúpili, potom vlastne opozícia odstúpila, gruzínsky sen potom začal vyhlasovať, že to je v podstate vina Európskej únie, že Európska únia nejako zneužila dôveru gruzínskeho stranu a odvtedy sa nejak tak začala tá protieurópska retorika objavovať pomerne pravidelne vo výrokoch predstaviteľov gruzínskeho sna, hlavne teda tých nacionalisticky, populisticky orientovaných, ako bol vtedy predseda vlády Garibashvili, plus niektorí ďalší ministri mu úspešne sekundovali, čiže boli takí niektorí poslanci v gruzínskom parlamente, ktorí boli také nice faces, také nejaké pekné tváre voči Bruselu, ktorí hovorili o Európskej únii a hovorili o tých európskych témach a potom boli takíto hardlineri, ktorí zase to začali, tá retorika sa smerovať niekým iným smerom. No a potom, ako došlo k vojne na Ukrajine, ako Rusko napadlo Ukrajinu, tak potom tá retorika sa už pritvrdila, pretože už v tom momente si gruzínsky sen nejak povedal, že sme v ohrození, ak budeme príliš silno podporovať Ukrajinu, čo je zase ten paradox, ako ste spomínali, všade sú tam ukrajinské vlajky, naozaj ľudia podporujú Ukrajinu. Vyzbierali sa, robili sa tam mnoho množstvo zbierok pre Ukrajinu. Gruzinci zorganizovali aj bojovníkov, ktorí bojujú na Ukrajine, na strane Ukrajiny, na strane Kyjeva, proti Rusku, pretože uvedomujú si, že ak Ukrajina prehrá, alebo tento konflikt sa skončí nejakým víťazstvom Ruska, tak bude to mať obrovský dopad aj na samotné Gruzínsko, čiže obyvateľstvo sa to vníma, naozaj tie pro-ukrajinské sentimenty tam prevažujú, ale sú tam aj takí, ktorí majú nostalgiu za Sovietským zväzom a spájajú sa Sovietský zväz, bolo Kotoria a boli mladí a tak podobne, ale zatiaľ stále tam dominujú tie skôr sympatie k Ukrajine ako na to otvára potom aj tú otázku, že prečo vlastne došlo k tomu pokusu, a teda nielen pokusu, ale aj realizácii prijatia toho zákona o zahraničných agentoch, respektíve o transparentnosti zahraničného vplyvu, pretože práve tento zákon sa stal, aj keď bol prvýkrát navrhnutý alebo došiel do parlamentu, on prišiel ešte ako keby z boku, z takej tej frakcie Moc ľudu, čo je taká extrémne patriotistická, konzervatívne zoskupenie, a neprišiel od vládnej strany, ale podozrenie bolo, že vlastne bol ako keby obklukou predložený. A to bolo koncom roka 22, a potom začiatkom 23 sa to začalo preberať na rokovaní parlamentu. Asi spomíname, že vlastne niekedy v marci, apríli, polovičke marca došlo vlastne k tým veľkým demonstráciám, lebo parlament sa týmto zaoberal, prejednával to vo výboroch a ten zákon totiž bol do istej miery veľmi podobný zákonu, ktorý je platný v Rusku a ktorý bol a je odsúdený rôznymi, teda aj
rozpore či už s rôznymi medzinárodnými konvenciami o občianskych politických právach a je zároveň aj samozrejme negatívne vnímaný a hodnotený Európskou úniou. A napriek tomu, že toto bolo všetko známe, ten zákon sa dostal na rokovanie parlamentu a hrozilo, že teda bude prijatý. Nakoniec po tých demonstráciách po pár dňoch došlo k stiahnutiu toho zákona a vyzeralo to, že a tá interpretácia vtedy boli asi také, že, no, že prečo teda ten zákon nie predložený, keď jednak je tam stále tento záujem inštitucionálny a integračný do Európskej únie a podobne, a pritom ten zákon boli upozorňovaní, že toto je priamo v rozpore s európskymi hodnotami a podobne, tak tá interpretácia jedna z nich bola, že vlastne išlo o to, aby zamedzili, ako keby, alebo zvýšili si šance pre víťazstvo v týchto voľbách, ktoré vlastne sa blížili, ktoré mali byť v rok, pretože to bol ako keby ten hlavný dôvod, a ako zamedziť nejakú kritiku z prostredia, ktoré je vo svojej podstate ako nezávislé. Čiže to prostredie mimovládne, ktoré monitoruje dianie, vyjadruje sa, reprezentuje nejaký hlas rôznych organizácií alebo pohľady na verejné dianie, a ono má svoju váhu, a Gruzínsky sen sa predpokladal, že vlastne on vníma vlastne tieto organizácie ako za kľúčové, že môžu ovplyvniť a nakloniť verejnú mienku na jednu alebo na druhú stranu, a preto je dôležité nejak tento priestor zregulovať a nejakým spôsobom ho kontrolovať. Čiže ako keby ten hlavný dôvod nebolo to, že poďme robiť zákony, ktoré sa podobajú na ruské, lebo chceme ísť do Ruska a nechceme ísť do Európskej únie. Ako keby, že to, tá snaha bola pragmatická, urobme to, aby nám urobme všetko preto, aby sme vyhrali v ďalších voľbách. A toto vyzeralo, že vlastne v tom 23. ako keby prebehlo a bol to taký varovný prst a ono sa to zopakovalo v 24. A to už sa dostávame do tohto roku. A to už otvorilo, teda aby som povedal pre mňa alebo pre ľudí, s ktorými spolupracujem, ako tú zásadnú otázku, pretože to už sa nedá interpretovať čisto len ako pragmatický krok pre ako zvýšenie šancí vo volebnej súťaži, ale je to už priamy, ako keby direkt, úrazne medzi oči Európskej únii, ktorá otvorene hovorila ústami, či už Josepha Borrella, alebo aj Európskeho parlamentu v znesení, alebo aj skupiny veľvyslancov o tom, že nerobte to, toto je priamo v rozpore s vašou ambíciou skupiny Európskej únie. A tento zákon dostal nálepku, takú teda metaforickú nálepku, ruský zákon, ktorý vlastne veľmi esencializuje podstatu toho zákona v tom diskurze, ktorý v tom Gruzínsku prebieha. Ruský v tom, že vlastne hovorí, že presne taký zákon je existuje v Rusku na to, aby potlačil slobodu vyjadrovania, slobodu združovania, a aby vlastne umožnil vládnúcej moci nerušene vládnuť. A tento ruský zákon chce prijať aj Gruzínsko a na to, aby vlastne sa posilnila vláda gruzínskeho sna alebo pozície strany Gruzínsky sen. A to, tu sa momentálne nachádzame, ten zákon bol 24. máj prijatý a vstúpil do účinnosti niekedy v auguste, respektíve začiatkom septembra už sa museli a musia organizácie, ktorých sa týka, a to sú nielen neziskové mimovládne organizácie, ale sú to aj médiá, sa musia s týmto zákonom zosúľadiť. A tu sa momentálne dnes nachádza, to je to zásť. Ak môžem ešte doplniť, ten zákon proti ruský zákon, ktorý tak zjednodušene povieme, tak ten bol v podstate prijatý aj preto, lebo tá opozícia pred tým rokom 23 bola taká skôr roztrieštená, bola slabá, nejednotná, rozhádaná, príliš veľa ek, ktoré na seba narážali, a tou reálnou opozíciou bola tá občianska spoločnosť, tie mimovládne organizácie, tie voľnočasové organizácie, tie organizácie, ktoré robili monitoring či už volieb alebo toho, čo robí vláda, či nastavovala zrkadlo, no a samozrejme médiá. No a proti týmto je v podstate ten zákon vyslovene nastavený tak, že
ktorákoľvek organizácia, ktorá prijíma viac ako 20% svojho ročného príjmu zo zahraničia, musí sa registrovať ako ten zahraničný agent alebo tá organizácia so zahraničným vplyvom. Čo v prípade mimovládnych organizácií v Gruzínsku je veľká väčšina, pretože tam neexistuje, alebo doteraz neexistoval dotačný systém gruzínskeho štátu, že by on dával nejaké peniaze na rozvoj občianskej spoločnosti. Teraz to gruzínsky sem vytiahol pred voľbami, že podporí svoje mimovládne organizácie, ale doteraz to nebol. To znamená, že drvivá väčšina tých mimovládnych organizácií v Gruzínsku je financovaná z zahraničia, a 95% z nich zo západu, čiže ten zákon je jasne namierený proti západu. Nie je to, ak by to chceli argumentovať, ale tým oni ani nejak argumentujú, že je to namierené proti Rusku, napríklad proti nejakému ruskému vplyvu. Nie, tú argumentáciu ani nepoužívajú, ale reálne tie organizácie, ktoré využívajú ruské prostriedky alebo sú platené z Ruska, tak tie ani nie sú oficiálne registrované nikde. A v podstate sa ich tento zákon ani netýka. Čiže je to taký jasný zákon nasmerovaný proti kvázi opozícii, ktorú tvorila občianska spoločnosť, až potom neskôr sa tá politická opozícia dokázala zvýhodiť, o tom budeme asi hovoriť za chvíľku. A to je to za prvé. A za druhé je to také, áno, presne takéto smerom k Európskej únii, že a predsa to spravíme. A za tretie je to aj takéto oslabenie tých hlasov, ktoré boli ostro proti tomu, akým spôsobom gruzínsky sen robiť niektoré politiky. Pretože ten zákon je spojený s pomerne prísnymi podmienkami. Tie podmienky sú napísané tak všeobecne, že v podstate každý môže, na každého tam môžu niečo nájsť, že každý poruší ten zákon. Sú tam naozaj vysoké pokuty za porušenie toho zákona a tie pokuty môžu byť opätovne nastavené. Ale čím sa odlišuje od podobného návrhu, ktorý bol tuto navrhnutý na Slovensku niekedy v polovici roka, tak o rozpustení organizácií tam aspoň rozhodnú nezávislý súd, než to myslím malo rozhodnú ministerstvo vnútra od slova. Na Slovensku je to, že stále v legislatívnom procese, aby ľudí v reakta bude podobať, že bude v tomto prísnejšie ako Gruzínsko. Takže sme v roku 2024 dostavíme sa až na predvoľby. Jasné je, že na gruzínsky sen sa bude snažiť udržať pri moci. A aká je k nemu alternatíva? Akí sú aktéri na tej opozičnej strane a akí sú silní, aké sú výhľadky na to, že ten gruzínsky sen vystrieme? Dopúčim a potom, ale začal by som tým, že tá poznámka vaša o tom, že sila politickej, alebo teda, že povaha politickej opozície v poslednom volebnom období sa vyznačovala ako keby veľkou nedokonalosťou alebo slabosťou, veľkou nemohúcnosťou a extrémnou fragmentarizáciou. Prieskumy verejnej mienky, ktoré vlastne sa dejú a ukazujú nejaké preferencie počas týchto posledných troch rokov, ukazovali asi následovný obraz. Na jednej strane je tu vládnúca strana, gruzínsky senát, sa pohybuje dlhodobo na úrovni 30, 40, niekedy aj 50% v závislosti od typu agentúry. Za ňou druhou stranou je bývalá strana, teda strana Michaila Saakašviliho, United National Movement, čiže akési spojené národné hnutie. A to je strana, ktorú založil Saakašvili a ktorá vlastne doteraz existuje a ktorá prešla, tam prešlo viacero ako následovníkov Saakašviliho, z ktorých niektorí vlastne odišli a sa otrhli z tej strany. Ale tá strana má stále svoje pevné jadro voličov a dalo by sa povedať, že až také sektárske, ktoré naozaj je veľmi vníma osobnosť Saakašviliho ako tú absolútne kľúčovú vec a je to vlastne, je to veľmi personalizované. A tá strana vlastne sa pohybovala ako druhá v tých prieskumoch, nejaké doteraz sa pohybuje ako druhá a tie aktuálne čísla tie sú nižšie ako 20%. No a potom sa dostávame akoby k tomu, že čo je pod tým.
A pod tým bolo viacero rôznych strán, ale dnes sa vyselektovali pred to volebno, ako v tej predvolebnom období, došlo predsa len k akémusi tlaku na nejaké spájanie a na nejaké budovanie akýchsi koalícií. Čiže tie trpasličie rôzne strany, ktoré doteraz tam existovali, niektoré z nich začali vytvárať akési aliancie, alebo také predvolebné strany, alebo koalície. A takisto aj táto UNM, tá vytvorila predvolebnú koalíciu, ktorí sa volajú ako Spojení pre Gruzínsko. Ale ďalšia dôležitá strana, ktorá vznikla, alebo teda koaličná strana, je strana, alebo teda koalícia silná, a nie, koalícia za zmenu. A koalícia za zmenu, to sú pôvodní odidenci z tohoto UNM a tí majú približne rovnaký výtlak, opäť sa bavíme nejakú, ja neviem, 10, 12, 13%. Potom je tam strana za Gruzínsko, to je strana bývalého premiéra Gachariu, ktorý bol kedysi premiér za Gruzínsky sen, ale po nejakej istej afére, kde vlastne nezvládol nejakú situáciu a došlo k nejakému násiliu, či protestujúcim rezignoval a založil vlastnú stranu za Gruzínsko, Gacharia za Gruzínsko, a to je strana, ktorá takisto oscilujú okolo 10%. No a štvrtou takouto potenciálnou koaličnou nejakou koalíciou je silné Gruzínsko a tam sa nachádzajú taká viac podnikateľská skupina, spojená s lídrami takého občianskeho prostredia, ktorí sa rozhodli, že založia politickú stranu a pôjdu do volieb. A opäť ešte jedna menšia strana ani do Lidze. Ale teda, ak by som to zhrnul, tak je ten gruzínsky sen a potom sú tam 4 opozičné zoskupenia, ktoré majú šancu dostať sa cez 5-percentný práh, ktorý je stanovený. A pokiaľ by tie čísla, aké sú, teda sa aj naplnili, tak by mal gruzínsky sen problém zostaviť samostatne vládu bez koalície s kýmkoľvek. A to je momentálne v hre, pretože gruzínsky sen deklaruje, že pre víťazstvo vo voľbách bude pre neho znamenať, keď je schopný zostaviť ústavnú väčšinu, alebo vládu s ústavnou väčšinou, ale aj keby nie, tak ale zostaviť vládu bez koalície s kýmkoľvek. A toto je momentálne tá hlavná otázka tých nadchádzajúcich volieb, že či tie čísla ukážu a či tie 4 zo skupenia budú schopné nájsť nejakú dohodu. Došlo aj, no a tu môžeme neskôr povedať rolu prezidentky v tomto celom procese, pretože tá síce bola pôvodne nominovaná, aj teda zvolená, a s podporou gruzínskeho sna, aj ako s priazňou gruzínskeho sna, ale počas tých posledných 5 rokov došlo k obratu a prezidentka momentálne predstavuje jednu z inštitúcií v Gruzínsku, ktorá veľmi jasne deklaruje záujem udržať Gruzínsko na európskej ceste a na prozápadnej ceste. A vymedzuje sa voči vláde a aj teda voči gruzínskemu snu. A zároveň sa snaží aj moderovať nejaké dohody predbežné medzi týmito koaličnými zoskupeniami a tak prispievať k tomu, aby ten povolebný vývoj mohol predstavovať aj nejakú zmenu vo vládnutí. A to je tá veľká otázka, že čo a ako a či sa to podarí. Či sa podarí dať nabok ega a vytvoriť nejakú širšiu koalíciu. Tak ako kolega spomenul, že sú tam také tri väčšie koalície, oni si to tak trochu rozdelili, je tam to UNM, ktoré, tak ako pán Gustav spomínal, má naozaj takých tvrdých podporovateľov až priam sekta, ale zase aj tí odporcovia UNM, to tiež je taká sekta, že ktorí by v živote nevolili UNM, tento zjednotené národné hnutie Michaila Saakašviliho. Čiže to je jedna koalícia, taká skôr národne orientovaná a skôr taká tá ekonomicky libertariánska a skôr taká konzervatívna. Potom je tam tá jednota za záchranu Gruzínska, oni sú zjednotení do tej koalície, ktorá sa volá jednota za záchranu Gruzínska. Potom je koalícia pre zmenu, to sú tí
ako spomínali odídenci z Zjednoteného národného hnutia, ktorí sa v určitom momente oddelili, pretože už pocitovali, že to nie, že tá strana v podstate nejakým spôsobom nesedí s tými ich hodnotami a hľadali nejakú inú cestu. Čiže to je taký skôr stred. Potom je ten, tá koalícia Silné Gruzínsko, ktorí tvrdia, že nechcú ísť, ktorí predstavujú taký nejaký kompromis, že ani gruzínsky sen, ale ani Zjednotené národné hnutie, tam sú tie skôr také liberálne tie strany, aj z občianskej spoločnosti, niektorí aktivisti. No a napokon je to za Gruzínsko, to je Georgi Kacharia, ktorý je tak trošku ťažko čitateľný, niektorí tvrdia o ňom, že je to taký trošku čierny kôň, že je otázka, či sa neprikloní ku gruzínskemu snubu nakoniec, keďže bol ich predsedom vlády pred niekoľkými rokmi, tam došlo síce k rozporu medzi nimi. No ale podstata je tá, že tieto tri koalície sa dohodli, že v prípade volebného úspechu budú spolupracovať na zostavenie tu väčšej koalícii, ktorú s pomocou prezidentky formulovať do určitého programu, ktorý sa nazýva Charta za Gruzínsko alebo Gruzínska charta, čo je takým ako keby programom tejto zjednotenej opozície, v ktorom sa zaviazali k tomu, že ak sa im podarí zostaviť vládu, tak zostavia vládu odborníkov, ktorí privedú Gruzínsko k predčasným voľbám, a to tak, že popretrhajú tie väzby medzi súčasnou vládou, vládnou stranou a tými práve tou kontrolou nad tým štátnym sektorom, to znamená nad štátnymi zamestnancami. To znamená, že chcú nejaké také interregnum, keď popretrhali tie väzby medzi gruzínskym snom a tými jednotlivými organizáciami, inštitúciami, službami, ktoré gruzínsky sen kontroluje, a potom nanovo zvolili predčasné voľby, kde sa nanovo rozdajú karty a kde očakávajú fairovejšie voľby, nie? Teda tie otvorené, fairové a tak ďalej, demokratické. Čiže to je tá gruzínska charta, taký ten plán. Uvidíme, že či to takto aj vyjde po tých voľbách, lebo už tam sú rôzne hlasy v tej opozícii, niektorým sa to už prestáva páčiť, ktorým predvolebné prieskumy predpovedajú viacej samozrejme hlasov, čiže uvidíme, že nakoľko to bude stabilné. Ale áno, cieľom gruzínskeho sna je mať väčšinu, ale dokonca ústavnú väčšinu, a vlastne oni tvrdia, že to potrebujú tú ústavnú väčšinu, aby mohli zakázať opozičné strany, ktoré sú spojené s tým bývalým jednotným národným hnutím, to Saakašvilovou stranou, pretože tu považujú za zločineckú stranu, ktorá môže za vojnu v roku 2008. A v podstate oni pod tým UNM rozumejú všetky opozičné strany, lebo v ich ponímaní takmer všetci pochádzajú, takmer všetci tí opoziční poslanci alebo tie opozičné strany boli vytvorené nejakým odštiepením z toho zjednoteného národného hnutia. Čiže to sú také až autoritárne tendencie v snahe zakázať opozíciu alebo významnú časť opozície v Gruzínsku. Áno, teda oni to nazývajú kolektívne UNM a oni naozaj teda deklarovali, že chcú zakázať toto kolektívne UNM, čiže politické strany a aj občianske organizácie, ktoré podľa ich oni budú identifikovať, že zapadajú do toho pojmu kolektívne UNM. Ja som si pozrel, tak reč vizínu Ivanišvili skoro mal nedávno v Gori 1. oktobra, zacitujem trochu, lebo možno, že to je také, že to prinesie taký ten trochu takého autentického. Môžem? No, vizína hovorí. Hlavná úloha je ochrana nezávislosti, mieru, slobody, presvedčenia, kultúry, história, hodnú. Treba ukázať svetu bezprecedentnú jednotu a nikto sa nebude vás odvážiť protiviť a spochybniť podporu gruzínskej verejnosti gruzínskemu snu. Nikto nemôže pochybovať, že Gruzínci si vybrali mier a nie vojnu, nie je agentov zahraničných krajín, ale tým ochraňujúci záujmy gruzínskeho ľudu, nie je pseudoliberálne hodnoty, ale hodnoty založené na národnosti, rodine, viere a nezávislosti, nie je neakceptovateľné tvrdenie, že radikálna opozícia a zahraniční agenti chcú byť EU. Ukážme im jasne, že gruzínsky ľud je za dôstojnú európsku budúcnosť našej krajiny. A pokračuje. Preto je fundamentálne dôležité, že gruzínsky sen vyhrá voľby s ústavnou väčšinou, ktorá vyhlási kolektívny UNM za neústavný a
odsúdi ich so všetkou prísnosťou, ktorú poskytuje zákon. Odsúdi režim, ktorý nemá dosť teroru, vražd, mučenia vlastných ľudí a rozdúchava vášeň vojny, aby sme naplnili dávny sen založený na zmierení a vzájomnom porozumení, aby sme raz a navždy ukončili neustále pokusy o urážky, o útlak rodiny, národnosti, viery a posilnili a ochránili pravoslávnu cirkev. Vložíme do ústavy úlohu pravoslávnej cirkvi ako základ sebestačnosti gruzínskeho štátu. 26. oktober nie je o politických sympatiách a antipatiách, je o bytí alebo nebytí Gruzínska. Naša jediná cesta je do Európy s mierom, dôstojnosťou a prosperitou. Nechávam každému na teraz pár sekúnd spracovanie tohto. No, je to nesporne veľmi zaujímavá situácia, že vlastne vládne gruzínsky sen a alternatívu tvoria jednak hnutie, ktoré založil predchádzajúci prezident Saakašvili a potom odštiepenci od gruzínskeho sna a odštiepenci od Saakašviliho hnutia a potom ešte jedno ďalšie zoskupenie. A gruzínsky sen, ktorý vládne už 12 rokov, si teraz myslel, že treba zakázať opozíciu a kandiduje s tým a s ambíciou mať ústavnú väčšinu, aby mohol zakázať opozíciu. A opozícia kandiduje s tým, že vlastne nechce vládnuť celé 4 roky, ale iba nejaký čas, aby to prekrávali vesky, čo mi tak pripomína náš rok 1990, keď sme si povedali, že netreba 4 roky, stačí 2 roky a po tých 2 rokoch nebolo tak ráno väzby, ale prišiel Mečiar. Dobre, teda technicky, aký je gruzínsky volebný systém? Koľko tam tie strany potrebujú? Áno, ten volebný systém je asi veľmi podobný slovenskému. Volia sa 150 poslanci. Teraz prvýkrát budú volení proporčne, doteraz bol Gruzínsko zmiešaný systém. 120 poslancov sa volilo prostredníctvom kandidátnych listín a 30 sa volili v jednomandátových obvodoch. Teraz prešli na plne proporčný systém, to znamená, všetci členovia parlamentu sa budú voliť na základe kandidátnych listín politických strán, čo teoreticky zvýhodňuje trošku opozíciu, čiže to je taký zaujímavý ústupok. Na druhej strane sa zvýšilo trošku kvórum pre vstup do parlamentu, doteraz to boli 4%, teraz je to prvýkrát 5%, čiže podobne ako na Slovensku. Toto je v podstate ten politický systém. Ešte zaujímavosťou je, že teraz prvýkrát bude zavedené elektronické hlasovanie, argumentujú tým, že to sa ťažšie zneužíva, ťažšie sa to nejakým spôsobom, no, tam dochádza k nejakým volebným manipuláciám, ale zase mnohí ľudia sa boja toho, alebo starší ľudia, akým spôsobom to bude fungovať, či budú vedieť voliť a tak ďalej, Čiže to je tiež také novum, že budú voliť prostredníctvom nejakých zariadení, nejakých volebných počítačov. A treba aj dodať, že znížil sa počet volebných miestností v zahraničí, ktoré v minulosti bolo okolo cez 60, teraz je cez 40. Opäť súvisí to pravdepodobne s predpokladom, že teda voliči žijúci v zahraničí môžu voliť viac nejak proeurópsky, povedzme. Takže aj toto môže zohrať rolu a samozrejme Gruzín sa už žije veľmi veľa v zahraničí, a možno ešte dodám k tomu elektronickému systému, to nie je systém, ktorý by posiel internet, ktorý by sa volil internetom, to je oddelené, ale sú tam čítacie zariadenia, ktoré teda identifikujú toho voliča, alebo mali by identifikovať toho voliča, opäť s nejakou ako nedokonalosťou, lebo oni skôr nemajú teda všetci biometrické preukazy, to znamená, identifikujú občiansky preukaz primárne. A potom teda dochádza samozrejme k tomu čítaniu toho hlasu a tam sú isté obavy, že či teda to bolo dostatočná osveta urobená, aby sa vedela, ako teda to treba zaznačiť, ale podľa informácií, ktoré mám, tak je to tak nakalibrované, že by nemal byť problém v tom, že by boli hlasy neplatné kvôli tomu, že to by bolo korektne označené, takže tento nejaký problém nejakého potenciálneho zmetku bol nejako odstránený.
ale samozrejme je to, ale tieto elektronické systémy sú len 80% 90% populácie nimi zasiahnutí, 10% voličov nie. Čiže tam je to takýto kombinovaný systém a samozrejme aj to môže zohrať nejakú rolu v tom povolebnom vývoji, keď sa možno, že bude rozhodovať naozaj o 10%, ako sme teraz videli v Moldavsku. Ešte by som povedal k tej diaspore naozaj v Európskej únii, že je pomerne veľa Gruzíncov. Gruzínci môžu cestovať v Európskej únii bez vízovo. A videli sme v podstate aj teraz na výsledkoch toho moldavského referenda. Tie hlasy zo zahraničia prichádzajú úplne nakoniec a tie hlasy boli podstate tie za zmenu, respektíve za uvedenie tej zmeny do ústavy. Čiže takisto ako Moldavci žijúci v Európskej únii hlasovali prevažne za, tak predpokladá sa aj, že Gruzinci žijúci v zahraničí prevažne by hlasovali za opozíciu, za opozičné strany, za proeurópske strany. Dá sa povedať, že o čom budú tie gruzínske grupy, o čom rozhodnú, lebo už teraz sa tu rozprávali dosť dlho a je ako veľmi to nebolo pravici a lavici, alebo konzervatívizme, liberalizme, ale teda budú tie voľby iba o tom, či gruzínsky sa dostane pri moci a ešte viac nejako ťahne skrutky a odkloní krajinu smerom z tej európskej trajektórie niekde bližšie k Rusku, alebo teda neostane a náhradí ho opozícia, alebo ešte o niečom sa tam bude zhodovať. Aké sú témy, o čom sa hovorí v rámci kampane na výkon? No, tie témy sú skôr také, ja by som to povedal, naozaj zástupné. To znamená, aj v Gruzínsku je to o tom strašení vojnou, to znamená, ak budete voliť opozíciu, tak volíte vojnu. Myslím, že tu sa objavili správy o tom, ako Gruzínsko zaplavili billboardy, kde na jednej strane je zničená ukrajinská nejaká katedrála alebo nejaké zničené domy, že toto je na Ukrajine a na druhej strane zase v Gruzínsku nejaký nezničená nejaká budova. Čiže aj takto pod Prahou sa snažia voličov presvedčiť, že teda voliť mier. Čiže mier vojna, to je taký ten jeden z tých narratívov. Na druhej strane opozícia sa pracuje s tým narratívom proruská vláda versus európska opozícia, lebo vedia, že v tej populácii je veľmi silný proeurópsky sentiment, čiže by sa snažil s týmto pracovať. Ale nejaký zásadnejší ekonomický program, ktorý by akože tá krajina zúfalo potrebovala, bohužiaľ ani jedna, ani druhá neprináša. Skôr je to naozaj o tých heslách a tézach, akože a napríklad gruzínsky sen teraz predstavil svoje priority minulý týždeň, ale bolo to na jednej tlačovke rýchlo povedané, ani okolo toho nevybudovali nejakú ďalšiu kampaň, tam sa špekuluje, že s tým volebným programom si nie celkom stotožne ten Bidzina Ivanišvili, takže to tam len tak prezentovať, lebo to prezentovať museli, ale veľmi to nechceli prezentovať nejak detaľnejšie, čiže je to také skôr zastupné témy ako tie reálne témy, ktoré by bolo potrebné, aby Gruzínsko naozaj adresovalo. Áno, myslím, že ale toto nie je len typické pre Gruzínsko. Keď sa pozrieme na absenciu nejakých teda politík alebo programov volebných strán aj u nás, ale aj povedzme v Maďarsku, tak môžeme vidieť veľmi ako nápady tej zhody. Si môžeme spomenúť, že v 23. keď boli voľby, nie, v 22. voľby v Maďarsku, tak jedna z hlavných téz v Maďarsku bola, že vojna alebo mier. A opozičné strany boli nalepkované ako strany vojny. To je to isté v Gruzínsku. To hovorí kolega. Billboardy, ktoré ukazujú strana vojny a sú tam fotografie lídrov tých jednotlivých koaličných zoskupení. Čiže tam to nejde o nejaké verejné politiky, ktoré by riešili nejaké problémy pri tom. Ako druhý najvýznam, tak verejné mienky hovoria, že jedna téma, ktorá sa ľudí najviac dotýka, je vojna. Čiže ono aj to opakovanie z tých narratívov zanecháva samozrejme vplyv aj vo verejné mienky, a ono konec koncov tá vojna tam rezonuje. Dôvody sú veľmi, veľmi ako zrozumiteľné. Gruzínsko má skúsenosti s vojnou, má skúsenosti
vlastne veľmi, veľmi ako ešte čerstvé, čiže tí ľudia toto vnímajú. Ale druhý problém je ekonomická situácia, to znamená platy, penzie. To je ako to, čo ľudí zaujíma a čo ich trápi, ale do akej miery to reagujú politické strany nejakými politikami a nejakou debatou vecnou, to tam moc nehrozí. Čiže, ale to nie je len teraz, to je tak už niekoľko rokov. Čiže keby tá verejná debata sa tam viac koncentruje okolo takýchto vesiel a zástupných problémov, ale nemá charakter vecnej debaty, na základe ktorej by sa nejako rozlišovalo. Aj čo sa týka pravo-ľavého členenia, alebo hodnotového členenia na osi, povedzme, sociálny konzervativizmus, sociálny liberalizmus, alebo nejaká ekonomický liberalizmus a potom nejaká ľavica, pravica ekonomická, tak ono, tie politiky sú, ak sú, tak sú veľmi podobné a sa nachádzajú niekde v takom nejakom, možnože mierne v pravom strede. A čo sa týka hodnotového nastavenia, tak áno, zopár takých liberálnych, ale tá druhá väčšina je opäť v takomto sociálne konzervatívnej osi, ale nie extrémne, ale niekde tak, aby zodpovedala tým očakávaniam aj verejnosti, ktorá, kde povedzme dôvera voči inštitúciám ako cirkev je extrémne vysoká. Ilia ako patriarcha má 88% dôveru pomedzi akýchkoľvek verejných osobností, to je a dlhodobo si to trošku klesá, ale stále je to extrémne viac ako ktokoľvek, akákoľvek ďalšia verejne činná osoba. Čiže áno, tie strany zároveň aj na toto ako reagujú, ale áno, debata o verejných politikách. Ešte raz. Veľa sa mi to dala, som rozprával, sa mi budú. Ešte by som doplnil to Maďarsko, to je veľmi zaujímavý príklad, pretože napríklad teraz v auguste v Gruzínsku prijali zákon, ktorý sa veľmi podobá na maďarský zákon, odmietajúci tzv. LGBTI propagandu, čiže je tam veľmi silná inšpirovanosť zo strany Gruzínska z Maďarska, väzby medzi hlavne predchádzajúcim predsedom vlády, Garibašvili, ten bol veľmi, veľmi blízky s Orbánom, aj súčasný predseda vlády už navštívil niekoľkokrát Budapešť a tie Orbánové paky, ultrakonzervatívne paky, čiže tam vystupovali a inšpirovali sa. Je tam určitý transfer skúsenosti z Maďarska do Gruzínska. Je to tam bazí. Tie voľby slobodné a férové, alebo sú nejaké pochybnosti o tom, že by mohlo dochádzať nejakým manipuláciám? Ťažko povedať, samozrejme dopredu, nemáme kryštálovú guľu. Opozícia tvrdí, že môže dôjsť k takýmto ovplyvňovaniam, že už k ním už aktuálne dochádza, pretože tá volebná korupcia nie je len o tom, že niekto stojí a rozdáva 10 eurovky niekde za volebnou miestnosťou, ale je to v podstate práca s tými ľuďmi, ktorí sú napríklad zamestnaní v štátnych inštitúciách. Im je vysvetlené, že ak gruzínsky sen prehrá, tak môžu prísť o svoje miesto. Toto si tak trochu gruzínsky sen otestoval práve počas tých protestov proti tomu zákonu o zahraničnom vplyve, kedy prostredníctvom hlavne rodičov tlačili rodičov zamestnaní k štátnej sfére a štátnom sektore, tlačili na to, aby rodičia vplývali sa na svoje deti, pretože tie protesty boli vedené hlavne mladými ľuďmi, teenagermi plus ľuďmi možno okolo 30-ky, tak aby vplývali na tých svojich potomkov, že ak budú ďalej protestovať, tak to môžu mať neblahé následky na kariéru ich rodičov napríklad. Čiže niečo podobné sa pravdepodobne bude opakovať. Je tam dosť veľa volebných monitorov, aj zo Slovenska tam vyšli nejaký ľudia, čo vieme. Čiže veríme, že dohliadnú na to, aby takýchto nejakých volebných excesov tam bolo čo najmenej. No ale hovorím, už tie voľby v roku 2020 mali takú nejakú pachuť zneužívania toho volebného systému.
opozícia ich sa ich rozhodla vtedy bojkotovať, čiže opozícia teraz je pripravená v podstate na protesty a na protestné akcie, ak naozaj to, ak tam bude nejaké silné podozrenie, že došlo k manipuláciám. Tam z takých mojich rozhovorov čiže z takých mojich rozhovorov vyplynulo niekedy, že v minulosti mohlo hroziť napríklad to, že boli tí voliči nútení odfotografovať svoj ten volebný lístok, aby ho potom niekomu ukázali a dokumentovali tak, že volili tak, ako volili. To je ako keby jeden, povedzme, moment. Teraz, jak sa volí s tými elektronickými zariadeniami, sú tie plenty nižšie, čiže tam je ako keby aj do istej miery nejaký spôsob kontroly toho, aby sa takéto veci nediali. To je akože jeden možnosť toho, to takto sa snažia nejako zamedziť alebo dospieť k tomu, aby boli tie voľby naozaj tajné. Ale zároveň nejaké kupovanie hlasov, to sa nedá. A tých dobrovoľníkov, monitorov, tých je okolo, ako tých voľbých miest je okolo 3000 a tých dobrovoľníkov, monitorov by mali byť okolo nejakých 2000. No neviem, proste oni by mali byť všade, či sa to podarí. Posledná otázka, kým dám priestor aj publiku. A hrozí aj teraz zasahovanie zo strany Ruska, alebo teda, ak sú nejaké obavy, tak sú obavy, že teda vládnúca strana nejakým spôsobom do toho zasiahne, alebo tak v súvislosti s Moldavskou na začiatku sme sa bavili, že tam podozrenie skupina hlasov, čo tie peniaze môžu mať pôvod aj v Rusku. Nedávno boli voľby na Tajvane, kde teda bol silný vplyv zo strany Číny v rámci jednej vojny a niečo takéto aj v Gruzínsku? Tak niektorí ruskí predstavitelia už prislúbili gruzínskej vláde, že ak budú náhodou problémy, tak požiadajú ich o pomoc, tak sú ochotní pomôcť, samozrejme, ako je šlo. Nie oficiálne, nie tí najvyšší predstaviteľov Ruska, ale predstaviteľov, ktorí sú v ruskom parlamente. Čiže treba to brať z rezervu, ale tak či tak tým ovplyvňovaniam môže dôjsť. Zjedlovnosti buď v Moldavsku sa im čo to podarilo, čiže je možné, že nejakým spôsobom ovplyvňovania môže dôjsť aj v Gruzínsku. Čo bol problém už tento rok počas tých protestov proti tomu zákonu o zahraničnom vplyve, tak tam sa hovorilo, že niektoré tie osoby, zapaskované osoby, ktoré tam byli tých protestujúcich, a napádali ich, tých aktivistov, takže boli buď z Ruska, respektíve napojení na organizované skupiny zločinu, ktoré má väzby na Rusko. Čiže ak by tam došlo k nejakým protivládnym demonstráciám, ktoré by mohli byť aj pokojné, tak takýto nejaký plyn tam môže byť, ktorý sa môže snažiť spraviť tie protesty alebo premeniť tie protesty na nejakým spôsobom násilné. Čiže aj takýto vplyv tam môže byť nejaký priamy, taký časom. Ruský vplyv? Ja si myslím, že po tých voľbách skôr očakávam nejak takúto kontestáciu, že tie rozdiely nemusia byť veľké a bude sa dlho debatovať o tom, že aký je ten výsledok a či teda to rozhoduje to percento, pol percenta, 2% a bude sa do veľkej miery hrať o to, že aký je ten skutočný výsledok. To môže byť tá budúcnosť po voľbnej moci, ako dlho to trvá. Myslím, že do 29. novembra musí, neviem, či ústavný súd vyhlásiť ten posledný termín a vyhlásenie výsledkov volieb, že tam je nejaké obdobie, do ktorého môže dochádzať k prepočítavaniu a zisťovaniu a potom sa musí ten výsledok dostaviť. Už tak uvidíme, môže. Niekto má nejakú otázku, tak prihláste sa, predstavte sa a povedzte, naša slučná asistentka vám. Dobrý večer, Jan Messi. Bola tu spomenutá vysoká miera dôvery k gruzínskej pravoslavnej cirkvi. Na gruzínsku pravoslavnej cirkvi sa odvoláva aj v tom texte, ktorý si to vysčítal súčasný premiér. Vieme, že Gruzínsko je, ak je najstarší, tak jeden z najstarších kresťanských národov na Zemi. Dal nám aj Stalina tak trošku
pozície. A zaujímavé ma, aký má ona postoj voči Rusku a voči Európe? Je gruzínska pravoslavná cirkev jeden z obecne z mechanizmov, cez ktorý sa šíria rôzne tie gay, lesbian témy do spoločnosti? A má ona podporu aj v urbánom prostredí, alebo je to skôr prevažne urbánny fenomén? Je ich vplyv? Proste, vplyv pravoslavnej cirkvi v tom politickom diskusie. Tak to je ako ťažko, neviem, nebudem vedieť na to presne odpovedať, poviem na môj dojem. Môj dojem je, že vplyv gruzínskej cirkvi je veľmi veľký. Nie je to len vecou urbaného, rurálneho prostredia, je to naprieč. Samozrejme, na vidieku to môže byť ešte viac, ale to je asi prirodzené. A ak dochádza k nejakom verejnom diskuze k nejakým situáciám, alebo nie v diskuze, ak dochádza k nejakým situáciám, ktoré na ktorých sa odráža otázka tohto stredu hodnot, povedzme hodnot liberálnych alebo moderných, sekulárnych s hodnotami, ktoré sú viac tradicionalistické, tradičné, tak môj dojem je, že cirkev sa stavia otvorene na stranu zachovania tradícií, udržania tradícií, v ich prejavoch sa toto objavuje a zdôrazňuje. Politické strany ani inštitúcie ani si nedovolia kritizovať čokoľvek, čo súvisí s konaním cirkvi. To ale neznamená, že musia nevyhnutne s tým súhlasiť, ale to len svedčí o tom veľkom vážnosti alebo teda význam toho postavenia cirkvi. Ale ak teraz by som sa pozrel na to z takéhoto pohľadu, že za posledných niekoľko rokov, možno to vedieť presnejšie, došlo v Tbilisi k viacerým situáciám, ktoré mali povahu pogromu voči osobám, ľuďom LGBTI, s účasťou niekoľko stoviek a možno aj niekoľko tisíc osôb, kde za účasti aj predstaviteľov cirkvi, hoci nie tých najvýznamnejších, ale aj s prítomnými, boli prítomní aj kňazi, mnísi, niekde, lebo tam je silná monastická tradícia. Ak to súdime podľa tohto, tak to svedčí o tom, že tá miera toho sociálneho konzervativizmu, ako to je v tom vnímaní spoločnosti, je veľmi silná. Takže ja, možno to je taký príklad pár spodotlá, časť za celok, neštudoval som to, ale môj dojem je, že áno. Možno ešte jednu vec spomeniem, takú anekdotu, ale symptomatickú. Lebo to som si pripravil. V januári tohto roku v Tbilisi v chráme Svätej Trojice bola odprezentovaná alebo odhalená ikona Svätej Matróny s postavou, ktorá stala vedľa nej, ktorá mala charakter Jozefa Vysarionoviča. Čiže na ikone bol zobrazený Stalin a pri Svätej Matróne. A to má svoje historické pôvody, ale vzbudilo to rozruch v tej časti, povedzme, občianskej spoločnosti, že jedna aktivistka prišla a
postriekala tú ikonu nejakou farbou, lebo sa nemohla pozerať na to, že Stalin ako masový vrah je tam zobrazený. No a toto vzbudilo, to bol škandál, ale on ten škandál, nie že škandál, to vzbudilo reakciu, došlo dokonca aj k akémusi demonstrácii pred bytom tejto aktivistky a myslím si, že aj hrozilo nejaké násilné potrestanie týmto rozhorčeným davom, že ako si toto dovolila. Ale otvorilo to aj tú otázku toho, že bolo toto urobené s posvetením teda oficiálnych štruktúr cirkvi a ako sa k tomu postavila potom cirkev, tak presne na tom bolo vidno, že odvahu niečo povedať malo zo pár aktivistov, ktorí sa venujú povedzme odhaľovaniu sovietskej histórie zločinov počas obdobia sovietskej vlády, ktorí ako sa nebáli povedať aj teda to, že to bolo už za hranou toho, čo je v spoločnosti malo byť prípustné. A myslím, že cirkev v tom sa postavila tak, že neviem, či uznala nejakú chybu alebo niečo, určite, že uznala, že toto bolo, že to nebolo v poriadku, ale politické strany sa k tomu nejako moc ako neviem. Možno len by Kopa Fides niečo k tomu povedal. A ešte tak dostala 5 dní väzenia. Ja len doplním, áno, ja som to tiež poznačil, ale v podstate ste to povedali, že v podstate sa tento rok už Pride pochod ani nebol a posledné 2 roky bol naozaj násilný. Dokonca pred 3 rokmi došlo k jednému úmrtiu, nie síce jedného z tých pochodujúcich, ale jedného z novinárov, ktorí pokrývali ten pochod a potom následne ten útok toho davu, extrémne pravicového davu, v rámci ktorého boli aj mnísi a zastupcovia teda gruzínskej pravoslavnej cirkvi, čiže to je tiež taký trošku symptom, ale na druhej strane, ako ste spomínali, je mimoriadne veľmi vplyvná pravoslavná cirkev v Gruzínsku, má významný vplyv na formovanie vnímania ľudí, ako ľudia vnímajú rôzne témy, vrátane Európskej únie napríklad. To znamená, že tie narratívy o dekadentnom západe, LGBTI a tak ďalej, šíri sa to aj prostredníctvom tej pravoslavnej cirkvi. A možno, že aj to má nejaký vplyv na vnímanie ľudí, akým spôsobom vnímajú západ, vnímajú Európsku úniu. Ale je tam heterogenita, ako aj u nás podobne máme kazateľov, by som to nazval, extrémne radikálnych, ale máme zároveň aj liberálnych a myslím, že toto platí aj o Gruzínsku. Takisto stretnete aj takých. No, ale celkovo by som povedal, že je to posunuté viac vyššej miere prítomného zo sociálneho konzervativizmu spoločnosti. Porovnať za spoločnosti. Niekto ďalší otázka? Dobrý deň, moje práve Dušan Mihály. Chcel by sa spýtať vzhľadom konfliktu na Ukrajine, keďže je tam posledná gruzínska legia, ktorá nejakým spôsobom v podstate nejakým 20 alebo 30 rokov pomerne bojuje s Ruskom. Čiže nejak to vlastne rezonuje na tom Gruzínsku, keď vlastne ich ľudia, a nie sú to vlastne stovky ľudí, bojujú na Ukrajine a v podstate za ten západ, dá sa povedať. A vlastne na Gruzínsku sa bavíme o tom, že teda že je Gruzku tak akože. Jak to vlastne vnímajú? To samotní Gruzínci. Ďakujem. Som to už spomínal. 80% Gruzíncov má veľmi jasno v tej orientácii, kde je sebe, kto je agresor, kto je obeť a o čo vlastne ide. Tam je to tak jasné, keď prídete do Tbilisi alebo do Gruzínska, že sa naozaj cítite úplne v inom svete. A je to oproti tomu, ako je to tu na Slovensku, je to nesmierne občerstvujúce pre ľudí ako som ja. A to znamená, že áno, ako ste povedali, Gruzíni to vnímajú veľmi citlivo, veľmi jasne vedia, o čo ide, kto je agresor. A je obdivuhodné, že teda, a zároveň to svedčí o gruzínskej náture a o tom, že
vedia, o čom je byť napadnutý, vedia, o čom je pôsobenie aj Ruska ako impéria, agresívneho impéria a majú tú odvahu aj teda tú to hrdinstvo, že bojujú a že sú priamo v epicentre diania na Ukrajine, alebo a má to ale aj svoj okrem toho hrdinského rozmeru, to má ale aj pragmatický rozmer. Môj názor je, že na Ukrajine sa rozhoduje aj o Gruzínsku. To je dosť jasné, pretože Gruzínsko je v záujme sféry vplyvu Ruska, to sa netají posledné, ale to aj keď sledujeme vyhlásenia, povedzme, zahraničných ministerstva zahraničných vecí, alebo aj ako dianie Ruska voči Gruzínsku, rôzne ústretové kroky, snaha zapojiť Gruzínsko do rôznych rokovaní o Kripus 3, Irán, Turecko, Rusko, Arménsko, Azerbajdžán, alebo sa snažia, ako teraz uvoľňujú ten vízový režim, alebo sa zjednodušuje, čiže je tu snaha ekonomicky proste hrať na tú pragmatickú stránku toho prepojenia Gruzínska s Ruskom, ale samozrejme ten jasný postoj alebo porozumenie tomu, čo ide v týchto vzťahoch, to gruzínska verejnosť má. Ja som zase vypadal mikrofón, takže toto ja len doplním. Tá gruzínska legia, ale niektorí z nich pôsobia na Ukrajine už od roku 2014, niektorí teraz od roku 2022. A aj na tom príklade tých gruzínskych tzv. Zahraničných bojovníkov je možné vidieť tie kroky vlády. Napríklad oni blokovali týmto dobrovoľníkom, aby odišli na Ukrajinu. Odmietli im odlet ich lietadla, mali vybavený let, prostredníctvom ktorého sa mali spoločne presunúť na Ukrajinu. Gruzínska vláda im to zakázala. A teraz zase posledné dole, posledné niekoľko týždňov, teraz pred voľbami zase začali s takými procesmi proti ľuďmi z gruzínskej legie, ktoré sa vrátili do Gruzínska, tak začínajú vyšetrovať, začínajú vypočúvať. Čiže sú tam obavy zo strany niektorých tých ľudí v gruzínskej legii, že po prípadnom víťazstvu vo voľbách, že by mohli začať Gruzínsko vydávať až do Ruska. Čiže aj takáto obava tam je. Tam sú ešte dve otázky. Dobrý deň. Chcem sa spýtať, že či ten postoj Gruzínska tým pádom je taký schizofrenický, keď 80% obyvateľstva vníma ukrajinský konflikt správne, ale najsilnejšia strana je v podstate proruská. Že či je ten ukrajinský konflikt nejaký iba okrajový, keď alebo nie je nosná téma. Áno, je to rozporuplné, ale to je Gruzínsko. Tam je 50% obyvateľov si vníma povedzme tú stranu gruzínsky sen, že ona v podstate je proeurópska. A tu mám nejaký prieskum verejnej, ktorý ste zisťovali. My si naozaj myslia, že oni sú proeurópski, alebo zároveň, čo sa týka vzťahov s Ruskom, tak 40% obyvateľstva si myslí, že jasné, ale s Ruskom treba udržiavať pragmatické vzťahy, lebo proste ako život ide ďalej. Tam ľudia žijú z niečoho, ten obchod a tak ďalej. Je to tak, tá realita je taká. Akokoľvek to znie z tohto pohľadu zvláštne, ale Gruzínsko je krajina vyššieho stredného príjmu, hrubý domáci produkt je ja neviem, 8 tisíc či 8 miliard dolárov alebo eur, hoci tam aj táto ekonomická stránka určite zohráva v týchto postojoch rolu, ale áno, je to metúce. Napriek tomu majú veľmi jasné tam, aspoň teda v tom, že kto je agresívny. Dobrý deň, Fred Schneringer. Ja by som mal zo pár otázok týkajúci postavenia Gruzínska teda v politickom kontexte. Ako ste aj spomínali, tak Gruzínsko bolo žiaľ medzi minskými kameňmi, že na jednej strane to bolo Cárske Rusko, bola to Perzia a bola to aj Osmanská ríša. Tá prvá otázka by sa týkala, že ako by ste zhodnotili súčasný vzťah
Gruzínska a Turecka. Súvisia sa otázka sa potom týka niektorých regiónov v Gruzínsku, ktoré majú takéto turkické obyvateľstvo. Týka sa to najmä teda Adžarska. Tam vieme, že v minulosti tiež boli separatistické tendencie niektoré. Viem, že potom už až Saakašvili, že urobil ten prelom práve v tejto v tomto konflikte, preto je teraz veľa ako tých investícií, že štátnych ľudí je do regiónu akoby chcú pozdvihnúť ekonomicky ten danú oblasť. Možno, že či viete zhodnotiť, že či tie tenzie nejak pretrvávajú, že či tie separatistické tendencie tam sú furt nejak prítomné. A posledná otázka je, že či máte prehľad o tom, ako volí tento región. Že povedzme tie regióny, kde je tých 40% toho turkického obyvateľstva, či sa aktívne podieľajú na politickom živote a ak sú nejaké štatistiky, že povedzme, že kto ruských strán volia, alebo že akú rolu zohrávajú, ako aj rolu zohrávajú pri tých ďalších voľbách. Čiže ja by som to zhrnul tak najprv otázka o vzťah Gruzínska a Turecka, následne, že či v tom politickom živote sú ešte prítomné nejak tie separatistické tendencie tých turkických regiónov ako Adžarska. A posledná otázka je teda, že ten politický život v tom regióne, ak viete to povedať. Ak môžem ja. Gruzínsko má s Tureckom veľmi úzke vzťahy. Majú podpísanú takzvanú strategickú dohodu. Tá sa týka nielen bezpečnostných otázok, ale aj ekonomických otázok. Je v Gruzínsku v podstate spolu s Tureckom a s Azerbajdžanom tvorí takú trojkoalíciu, ktorá spolupracuje v oblasti obrany bezpečnosti. Keď sa pozrieme na mapu, tak je jasné, že Gruzínsko je veľmi dôležitým mostom medzi Azerbajdžanom a Tureckom, či dvomi turkickými národmi. Jednak to, že ich teda prepája nejakým spôsobom, aj keď teda Azerbajdžanci by to radi prepojili iným spôsobom, ale zatiaľ to medzinárodné spoločenstvo neumožňuje, našťastie. Ale taktiež Gruzínsko je, a dlhodobo je, dôležitým dopravným koridorom. Gruzínsko v podstate ako keby takou križovatkou, ktorá spája Azerbajdžan, respektívne Kaspický región, Kaspické zdroje energie, so Stredným morom a Černomorským regiónom a dole potom ďalej do Stredomoria, keďže tie energovody pokračujú ďalej cez Turecko na juh až do Európskej únie už aktuálne. Taktiež veľmi dôležitá cestné prepojenie, tiež asi Azerbajdžan do Turecka a železničné prepojenie, čiže východozápadné, ale taktiež aj severojužné. V podstate z Ruska je možné dostať sa do Arménska, s ktorým Rusko má viac menej, ale dlho malo dobré vzťahy, teraz sa tie vzťahy zhoršujú, tak je možné prepojiť sa jedine cez Gruzínsko, cez priechod, hraničný priechod Verchný Lars, odkiaľ ide v podstate všetok tovar z Arménska do Ruska, alebo z Ruska to zase na juh, čiže aj to severo-južné prepojenie je tam dôležité, čiže Gruzínsko je veľmi dôležitou infraštruktúrnou križovatkou, doteraz bolo, vidím, akým spôsobom sa utrasujú vzťahy medzi Arménskom, Azerbajdžanom a Tureckom, tam sú nejaké náznaky, že by mohlo dôjsť v dohode, potom možno, že by sa také geopolitické prepojenie mohlo posunúť trochu južnejšie do Arménska, ale aktuálne je to Gruzínsko a to v podstate spôsobuje, že Gruzínsko je ekonomicky dôležitým partnerom Turecka, pretože cez ňa prechádzajú dôležité tie energovody. Taktiež je dôležité aj pre Azerbajdžan, pretože spája Azerbajdžan s Tureckom a s niektorými inými krajinami, s ktorými potrebujú obchodovať s Európskou úniou. Čiže to je taký ten... Čiže oni sa naozaj potrebujú, sú tam také tie vzťahy spomené pozitívne. Čo sa týka separatistických tendencií v Abcházsku, v Adžare, nie sú. Aktuálne je to naozaj integrovaný región, Saakašvili do neho potom po tej krátkej ozbrojenej roztržke, v rámci ktorej vyriešil adžarský problém v úvodzovkách, teraz veľmi povedané. Následne v
veľmi intenzívne investoval do Adžary. Teraz tam sú zase veľké zahraničné investície, predovšetkým z krajín zálivu, z Turecka, aj z Ruska, stačí z Batumi, to je jak Dubaj na pobreží Čierneho mora. A čo sa týka takého nejakého politického inklinácie toho turkického obyvateľstva, oni sú skôr s gruzínskym snom a s súčasnou vládou, pretože tá súčasná vláda, tak ako som spomínal, ona presadzuje dobré vzťahy aj s Azerbajdžanom, aj s Tureckom. Čiže tá inklinácia je voliť skôr tú vládu v rámci toho turkického obyvateľstva v Adžare. Samozrejme, turkické obyvateľstvo nie je jediné v Gruzínsku. Gruzínsku je pomerne multietnická krajina, že je tam pomerne veľa aj Azerbajdžancov etnických, ale hlavne aj etnických Arméncov. A tam samozrejme tie politické preferencie sú iné tam už. Ja som len dodal, že čo sa týka tej integrácie, tak hlavne čo sa týka toho azerbajdžanského obyvateľstva, tak to tam je stále problém s integráciou, je tam jazyková bariéra, ktorá vlastne je veľkou prekážkou práve pre nejaký typ integračných politik, ktoré by vlastne možný obyvateľstvu aj teda zapájať sa na verejné služby, vzdelávanie, hlavne teda hovoríme o vzdelávaní, pretože je tá tendencia žiť vlastne v svojich sídlach, komunitách uzavretých a to potom robí problém s nejakou politickou integráciou. Ja môžem ešte doplniť, čo sa týka arménskej menšiny v Gruzínsku, tak to je veľmi podobné ako z Azerbajdžanskú, to znamená tiež taká tiež limitovaná tou znalosťou štátneho jazyka. Menšinová politika gruzínska, povedzme si úprimne, nie je práve najprogresívnejšia alebo nejaká taká najbližšia tým štandardom, ktorým sme zvyknutí tuto v Európskej únii. Aj keď teda v prípade Arméncov žijúci v Gruzínsku je to také dvojité, musíme rozlišovať medzi Arméncami žijúcimi v Tbilisi a Arméncami žijúcimi na juhu Gruzínska, Čavachety. Tí v Tbilisi sú samozrejme veľmi silne integrovaní, zatiaľ čo tí žijúci pri hraniciach s Arménskom, kde je Čavachety, Čavachety a v tých regiónoch na juhu, tak tam sa prejavuje to, čo aj kolega spomínal, takéto nejaké sociálna vylúčenosť, kvôli tomu, že nepoznajú jazyk, štátny jazyk, alebo tá ich interakcia so štátnymi službami, s štátnymi orgánmi je obmedzená v určitej miere. Že Gruzínsko je zaujímavé aj tým demografickým, že v hlavnom meste žije asi tretina obyvateľstva, vyberala sa, že je na svojom kraji, čiže v tomto kritériu. A ja som sa chcel teraz pýtať, že či predpokladám teda, že v tom veľkom meste a to mestské obyvateľstvo asi je menej pro gruzínsky sen, ako je teda viac orientované pro západný a pro európsky. A tak som sa chcel spýtať, že myslíte si, že bude to stačiť na zvrátenie toho vývoja proruského, ktorý teda hrozí práve tým víťazstvom gruzínskeho sna? Čiže keď to zjednoduším, typli by ste si na to, že Gruzínsko v týchto voľbách, že v Gruzínsku zvýťazí cesta pro európska, pro západnú? Nebudem typovať, lebo to by bolo asi moc odvážne. Ja to vnímam, že to bude veľmi, veľmi tesné a ten vývoj môže mať nepredvídateľné ako keby trajektóriu. Môj taký osobný odhad je, že ako som už spomenul, že môže nastať neprehľadná situácia a ako vieme, v Gruzínsku netrvá veľmi dlho, kým dojde k nejakému zopätiu verejnému. Ľudia veľmi rýchlo sú nabudení a idú
do ulic vo veľkých počtoch. To sme videli aj včera, koniec koncov. Byli si pochodovali 10 000 ľudí za Európu. Ale ak dojde k kontestácii, čo si myslím, že je najpravdepodobnejšie. Akože, nemyslím si, že menej pravdepodobne považujem, že by došlo k pokojnému odovzdaniu moci smerom k proeurópskej, smer proeurópskej nejaké trajektory. Považujem za menej pravdepodobne. Za pravdepodobnejšie považujem kontestáciu. A miera tej kontestácie bude závisieť od veľa iných ďalších faktorov. A ako sa ona bude vyvíjať, ako sa bude moderovať, akú rolu zohrá prezident, akú ochotu bude, ako sa zachovajú lojálni štátni úradníci, ako sa zachová štátny aparát, aký bude skutočný výsledok volieb, lebo skutočný výsledok volieb nevieme a on aj pri voľbách nie je vždy 100% jasný. Bude deklarovaný výsledok, aký bude ten rozdiel, takže ja očakávam kontestáciu a s takým neistým výsledkom. A samozrejme môžu nastať potom aj posuny vnútri koalícií a môžu nastať pokusy o nejaké zrazu nejaký poslanec zvolený zistí, že sa inak orientuje a... Kontestácia je tým vyjadrujem nejaké súperenie, súťaž, nejaký zápas, nejaký spor, alebo takto, že áno, že bude sa sporiť, že spor. O interpretáciu myslí. Všetci to trošku vyššie pozeráme na to, čo sa deje východne od nás. Vidíme, že ten reálny obraz Ruska je, dá sa povedať, špinavý, krvavý, zločinný a tak ďalej a tak ďalej. Napriek tomu, či už na Slovensku, alebo v Rudžinsku, alebo v Moldavsku, kto si maluje nejaký taký obraz, ktorý je ako tak tým občanom mnohých z nich. Menej rozmýšľajúci, ale mnohých z nich možno aj po hlbokej úvahe volia práve tento smer. A vy ste dozrela časové nové analytiky, ale povedzme, či nie je čas prejsť nejakej syntéze a zamyslieť sa nad tým, aký obraz maluje o sebe Európska únia. U nás, alebo tam, tak, aby tento obraz bol jednoznačne príťažlivý a určite príťažlivejší ako to, čo maluje Putin. Ak môžem zareagovať, tak to je veľmi, veľmi správne zhodnotenie situácie. Aj v podstate toho, čo sa stalo túto noc v Moldavsku, že ten apíl Európskej únie zdá sa, ako keby sa strácal a prevážilo to nejaké bezprostredné výhody, alebo ak sa teda bavíme o niektorých tých, ktorí hlasovali možno, že pod nejakou motiváciou nejakého ovplyvňovania, alebo že nebolo dostatočne vysvetlené, čo v podstate Európska únia je, čo zastáva, aké hodnoty zastáva, aké sú tam benefity. Čiže toto je tak trošku aj možno domáca úloha aj pre nás, ľudí z občianskej spoločnosti, respektívne pre Európsku úniu, aj pre predstaviteľov, začať intenzívnejšie pracovať na tej prezentácii toho, čo v skutočnosti Európska únia je a nejakým spôsobom snažiť sa vyvrátiť tie narratívy, ktorými zásobuje napríklad Rusko alebo niektorí proruskí aktivisti, aktéri, skupiny tieto krajiny, ktoré ste spomínali. Čiže to je taká možno domáca úloha aj pre nás v Európskej únii. A čo sa týka teda tých volieb, ja tiež to nedokážem tiknúť, alebo neodvážim sa to tiknúť, možno dopadnú tak či tak.
súhlasím s kolegom, že pravdepodobne tam dojde k nejakej kontestácii, bude to tesné, možno, že tesne vyhrá Sen, ale bude to kontestované práve zo strany opozície a dôjde tam opäť k protestom a k nejakému vývoju, a potom to bude presne o tom, ako sa zachovajú tie štátne inštitúcie, hlavne tie bezpečnostné zložky a niektoré tie orgány štátu, ktoré majú na starosti priebeh volie, akým spôsobom sa k tomu postaví aj medzinárodné spoločenstvo, konkrétne Európska únia. Dneska bolo také zaujímavé vyhlásenie hovorcu Európskej únie. Sa opýtali, že či v svetle toho, čo sa udialo v Moldavsku včera, či Európska únia nezvažuje vyslanie nejakého tímu, ktorý by pomáhal Rusku bojovať s nejakými hybridnými hrozbami z Ruska, tak on odpovedal, že nie, pretože širiteľným narratívom, proruským narratívom je gruzínska vláda. Čiže a to už je to silné vyjadrenie z strany Európskej únie, takže no, uvidíme, akým spôsobom aj zareaguje aj Európska únia, aj Spojené štáty na ten výsledok tých volieb. Viem, že opozícia, gruzínska opozícia sa snažila presvedčiť, aby boli uvalené sankcie napríklad na Ivanišvili, na tie výroky, čo ste aj vyspomínali, čo ste citovali ohľadne opozícii, takže sa snažili, aby boli zavedené sankcie, personálne sankcie proti niektorým osobám, ktoré môžu v podstate byť kľúčové pri nejakom ukradnutí tých volieb, ako takto povieme. Spojené štáty uvalili sankcie na niekoľko osôb z Gruzínska, ktoré boli spojené s tými násilným potlačením predchádzajúcich protestov. Európska únia sa nedokázala zhodnúť na silnom postupe vzhľadom na postoj Maďarska. A aktuálne uvidíme, či tam nepribudne nejaké ďalšie krajiny. Možno len dodám, sankcie aj voči rodinným príslušníkom, to treba podotknúť, to je dôležitá časť tých sankcií, pretože druhá väčšina všetkých, na ktorých sa týkajú, benefitujú práve z voľného vstupu do Schengenu, zo Spojených štátov a tak ďalej, využívajú finančné nástroje a tak ďalej, pre svojich rodín. Tie rodiny sú veľmi dôležité. A druhý moment je, ako len tiež taká pikoška, som zachytil nedávno, že nejaký vysoký dôstojník z bezpečnostných štruktúr, na ktorého boli uvalené sankcie, sa stal alebo menovaný ako zodpovedný za udržanie poriadku počas volieb v volebných miestoch. To len dokresluje teda tú inštitucionálnu situáciu, ktorá tam je. Takže už neregistrujem ďalšie otázky a niektoré otázky, ktoré sme chceli položiť, už boli položené a zodpovedané a mikrofónom už dochádzajú baterky. Takže chcem sa poďakovať, že ste prišli na túto diskusiu. Chcem sa poďakovať teda predovšetkým našim hosťom Borisovi Stečanskému a Janovi Čitehovi za to, čo nám povedali. Opakujem prosbu, že ak ste sa nepodpísali do prezenčnej listiny, tak pri odchode sa ešte podpíšte a teším sa na ďalšiu diskusiu, možno tu v priestoroch Ukrajinského inštitútu alebo na niektorej z akcií, či už konzervatívneho inštitútu Milana Štefánka alebo inštitútu pre verejné otázky, ktoré organizovali.